Pavel apoštol povedal o cirkvi neuveriteľný výrok. Sme divadlom svetu. Sme úplní herci, prvotriední herci. Nieže národného divadla, ale nebeského divadla. A to, čo hráme, je skutočný, jediný, pravdivý, reálny život. Žiadne vymyslené story, žiadne vymyslené komédie. To je dráma, ktorá končí vo večnom živote. Prečo? Lebo milujeme Krista. Boh nám ho dal ako cestu, pravdu a život. Dal nám ho ako chlieb života, ktorý zostúpil z neba. Keď budeme z neho jesť, aby sme žili na veky. V jeho krvi, v Kristovej krvi nám Boh dal zmluvu. A on sa zaviazal, že ju nikdy ako prvý nezruší. Kto príde ku Kristovi, Boh sa zaviazal, že ho nikdy Kristus nevyženie von. A to je preto, že sme sa rozhodli uveriť v Krista. Je mnoho ľudí, ktorí veria v Boha, ale nevedia, aký to je Boh. Nevedia, kto je ten Boh. Nerozumia tomu. A vymýšľajú si rôzne príbehy o tom Bohu. Ale jediný, kto nám o Bohu povedal pravdu, aký je skutočný, jediný, pravdivý Boh, je ten, koho Boh z nebies poslal na túto zem. A on, keď prišiel, povedal, neprišiel som sám od seba, ale je kto si pravdivý, ktorý ma poslal. A nehovorím nič iné, iba to, čo som počul od neho. To hovorím svetu. Preto on je pravda. Preto on je život, preto je cesta. Lebo Boh o ňom povedal, že skrze neho, pre neho a kvôli nemu, cieľom neho je všetko. Čo si len vymyslíme, tak skrze neho, pre neho a cieľom neho je všetko. Lebo skrze neho boli stvorené nebesia a veky, zem i všetko, čo je na zemi. A bolo to stvorené kvôli nemu a cieľom neho. Pretože zmysel nášho života má jedno jediné meno. A to je Ježiš. Pán Ježiš. Vždycky, keď poviem meno Ježiš, tak sa mi tak žiada povedať, on je Pán Ježiš. A veľakrát, keď vidíme v písme rôzne to odmietanie Krista, keď čítame napríklad Jána, tak vidíme, ako Židia, ktorí čakali Mesiáša, ho úplne zavrhli, odmietli ho. A Pán Ježiš na ich adresu im povedal, prečo ma nemôžete počúvať? Prečo neznesiete moje reči, moje slova? Lebo vašim otcom je diabol. Ale keby ste ma milovali, keby ste milovali Boha, ktorý ma poslal, milovali by ste všetko, čo vám hovorím. A to je kľúč ku pravde, kľúč ku životu, prijať všetko, čo kázal Ježiš. Uveriť všetkým slovám, ktoré povedal Pán Ježiš. Lebo v jeho slovách je život. Moje slova sú duch a sú život. A preto s obľúbou hovorím, že táto kniha je z iného sveta. Pán Ježiš v 17. kapitole Jána, keď sa modlil, povedal, Oče, tých, ktorých si mi dal. A potom hovorí, tak ako ja nie som z tohto sveta, tak ani oni už nie sú viac z tohto sveta. Viete prečo? Lebo sme uverili niečomu, čo je z iného sveta. Ja som raz povedal o tejto knihe, že to je Matrix, lebo je z iného sveta. A prídem domov a jedna sestra mi napíše mail a hovorí, Pán Sergej, ja by som si chcela objednať knihu Matrix. Biblia je alfa omega našej viery. Alfa omega všetkého, čomu veríme. Ak by sme nemali Bibliu, nemáme nič. Absolútne nič. Ak by sme sa nemohli vierou oprieť o napísané slovo, ktoré dal Boh do Biblie napísať, tak nemáme nič. A už vôbec by sme nikdy nepoznali Krista. Lebo on prišiel preto, aby naplnil písma. A znovu príde preto, aby naplnil písma. Musím na začiatku povedať,
tu najdôležitejšiu vec, a to je Kristus. Viete prečo? Lebo čokoľvek vieme mimo Neho, ak Ho nepoznáme, čokoľvek vedomosť, znalosť, teológia, múdrosti a ja neviem, nejaké vedecké tituly, ak nemáme Krista, tak všetko ostatné, ak Ho nemáme, je smetie. To povedal Pavel. Všetko, čo som doteraz vedel, Pavel hovorí, a čo som sa naučil, ak by som nepoznal Krista, tak to všetko ostatné v porovnaní s ním je smetisko sveta. Absolutné smetisko sveta. A hovorím to preto, lebo dnes budeme hovoriť o Izraeli. O Izraeli ako o prorockých hodinách sveta. To nie sú iba lec také nejaké hodiny na stene. Ale to sú prorocké hodiny toho, kedy príde Pán Ježiš znovu na túto zem a kedy Pán Ježiš príde pre cirkev. Lebo dobre viete, ktorí čítate písmo, že je veľký rozdiel medzi tým, kedy príde Pán Ježiš na zem a dotkne sa svojimi nohami Olivovej hory a veľký rozdiel medzi tým, keď Pán Ježiš ešte nepríde na zem, ale príde na oblaky. A ešte nebude mať dôvod dotknúť sa zeme, ale na oblaky príde preto, aby z tejto zeme niekoho vzal. A prorok Sofoniáš hovorí, aj s prorokom Joelom, to bude ako lúpežné prepadnutie sveta. Lebo Boh zostupí na oblaky a niečo z tejto zeme ukradne. A ten, koho ukradne, to bude niečo, čo patrí iba Bohu, nikomu inému. Takže nebude kradnúť, len si vezme z tejto zemi to, čo je jeho, čo mu patrí, a to je cirkev. Ľudia, ktorí milujú Krista. A Biblia nám to všetko zjavuje na týchto stránkach. Ale dnes nebudem hovoriť o vychvátení. Nakoniec o tom hovorím už 3 roky. Ale podujal som sa, že budem hovoriť o prorockých hodinách času, a to je Izrael. Začal som pred 2 dňami v Ústí nad Labem. Prišlo tam zhruba toľko ľudí ako tu dnes. A mali sme ale veľmi krátky čas, iba hodinu a pol. A ja som sa snažil to, čo som pripravil, za hodinu a pol povedať a som sa zdesil. Jak je to nemožné. Viete, čo som stihol? Iba úvod do témy. Iba som hovoril o tom, prečo je Izrael vyvolený ľud. Viete, že mnohí ľudia s tým majú problém. Keď poviete o niekom, to je vyvolený. Oni sa cítia ponížení. A kto som ja? Ja som nikto. Keď on je vyvolený, a kto som ja? Ale vyvolenie Izraela má svoju veľkú odmenu, ale aj veľkú svoju obeť. A vyvolenie Izraela začalo tak, že Boh v jednej chvíli, potom ako skončil vek patriarchov, a to viete, že sú 4 veky ľudstva, než pôjdeme do večnosti. Ja sa hneď vrátim k Izraelu a tie 4 veky musím povedať pár vetami. Prvý vek ľudstva to bol vek patriarchov, 2000 rokov. Od Adama po Noého prešlo 2000 rokov. Ale potom sa narodil, 59 rokov predtým, než zomrel Noé, sa narodil Abraham. V skutočnosti Abram, ale Boh potom zmenil jeho meno na Abraham. A od Abrahama po Krista bol vek Izraela. Najprv 2000 rokov vek patriarchov. Potom 2000 rokov vek Izraela. A vek Izraela skončil, keď Židia odmietli svojho Mesiáša a vydali ho Rímanom. A začal vek cirkvi. A wow, jaká náhoda. Znovu 2000 rokov prešlo od tej doby, než Pán Ježiš vstal z mŕtvych. Odišiel k Otcovi a poslal Ducha Svätého. Toho, ten Duch Svätý, keď príde, toho Tešiteľa, Ducha Pravdy, ktorého svet nevidel, lebo ho nepoznal. A prešlo znovu 2000 rokov. A pred nami je, viete čo? Posledný vek. A to je vek milénia. Vek, kedy Boh odpočinie so svojimi miláčikmi. A jeho miláčikmi sú všetci, ktorí počujú jeho slovo a činia ho. Preto, keď niekto ukázal na Máriu v
evaneliách to čítame. A povedal, blahoslavený plod, ktorý ťa nosil a prsia, ktoré ťa kojili. Tak pán Ježiš povedal, ba pravda, kdeže vy? V tom nie je blahoslavenstvo. Blahoslavenstvo je v tom, keď niekto počúva slova Božie a prijíma ich a činí. A to sú v priebehu tých troch vekov miláčikovia Boží, ktorí z nich budú odpočívať v miléniu, tisícročnom kráľovstve Krista. Kedy nebudú parlamenty, prezidenti, ale bude kráľovať Kristus v Jeruzaleme. To ešte zďaleka nebude nový Jeruzalém. Lebo tam bude kamenný chrám. Ale v novom Jeruzaleme už nebude kamenný chrám. Viete prečo? Lebo chrámom nového Jeruzalema je Otec nebeský a Baránok, Pán Ježiš. Boh zjavený v tebe. Otec večnosti. Milovaný Kristus. Preto som si tak žiadal na úvod predstaviť Pána Ježiša, kto a kým je pre nás. Je alfou, omegou všetkého, čomu veríme o Bohu. Všetkého, čo vieme o Bohu. Ak by nebolo Krista, nemáme nič. Náš život je úplne prázdny. A preto sme divadlom svetu. Lebo hráme tu najväčšiu drámu. Drámu viery v Krista. Ktorá nás tá dráma dovede do večnosti. Preto sme mnohokrát prenasledovaní, súžovaní, odmietaní, vyhlasovaní za falošných prorokov, lebo nadovšetko milujeme Krista. A všetci ľudia, ktorí kedy milovali Božie pravdy, boli potieraní, boli prenasledovaní, boli zabíjani, boli znevažovaní týmto svetom, ale Pavel, apoštol, o týchto ľuďoch povedal, že svet nie je hoden ich nosiť. Prečo? Pre ich vieru v Krista. Pre ich vieru v Božie pravdy. Ich svet nebol hoden. Takže vrátime sa k Izraelu. Začiatok Izraela vidíme v tom, že jedného dňa si Boh povolal Abrahama. Abrahama. Bolo to presne, ja som to vypočítaval z rodokmenov, bolo to presne v roku 1947 potom, čo bol Adam vyhnaný z ráje. Ešte 59 rokov mohol hovoriť s Noáchom. Ale prvorodený syn, vlastne treťorodený syn Noého, Sem, prežil Abrahama o 36 rokov. Vidíme, že od Adama po Noého bol vek patriarchov, bolo to 2000 rokov, ale potom začal vek Židov, vek Izraela a začal Semom a skončil pri Abrahamovi a pokračoval v Izákovi a Jakobovi. A vidíme, že keď Boh urobil zmluvu s Abrahamom, tak z Abrahama zmenil jeho meno na Abraham. A viete kvôli čomu? Lebo mu povedal, už viac nebude tvoje meno Vysoký otec. To je Abraham. Ale tvoje meno bude Otec národov, Otec veľkého množstva. A to je Abraham v preklade. A táto zmluva mala dva kľúčové body. Prvý bod, zem Izraela, zem Kanánu. Tuto zem dám tebe a tvojim potomkom. Toto sa zaviazal Boh v zmluve s Abrahamom, že tuto zem im dá. Preto má dnes OSN taký veľký problém. Kvôli zmluve Abrahama s Izraelom. Zmluve Abrahama s Bohom. A dobre vieme, že Izrael už má okolo 100 rezolúcií, OSN má skoro 100 rezolúcií kvôli tomu, že odmieta uznať túto zmluvu Boha s Abrahamom. A odmieta uznať túto zem, že patrí Izraelcom. Ale my dobre vieme, že táto zem patrí Izraelu kvôli tomu, že Boh nebies, majiteľ nebies a zeme, túto zem dal Izraelu. A mnohí proroci hovoria o tejto zmluve, hovoria o tom, že keď všetky národy sa budú súdiť s Bohom ohľadom dedičstva, ktoré dal Boh Abrahamovi,
Takže vtedy Boh urobí Izrael a Jeruzalém balvanom ťažkej ťarchy. A každý, kto ten balvan bude dvíhať, sa zraní do krvi. To hovorí Zachariáš 9. kapitola. Vôbec sa nečudujem, že svet má taký obrovský problém s tým všetkým, čo sa deje okolo zemi Izraela. Pretože Boh túto zem dal zmluvne Abrahamovi. A ten druhý bod tejto zmluvy je v tom, že Boh sa rozhodol urobiť s Abrahamom zmluvu viery. Zmluvu viery. A povedal mu, v tebe budú požehnané všetky národy zeme. V tebe jednom jedinom budú požehnané všetky národy zeme. A to kvôli tomu, že si mi neodoprel svojho milovaného syna Izáka. Pretože si učinil túto vec, viete o tom, že Boh si zažiadal Izáka od neho, od Abrahama. A Abraham bez slova, bez jediného slova išiel a bol ochotný v zápalnú obeť dať Bohu Izáka. Ja som si veľakrát kladol otázku, ako je možné, že Abraham bez slova toto urobil. Ako je možné, že tak miloval Boha, ktorého nepoznal. A viete čo, jedného dňa mi Pán dal spočítať tieto čísla v rodokmeňoch z Biblie. Preto som vám to na začiatku rozdal. A viete, čo som si uvedomil? Že Abraham ani zďaleka, nie že by nepoznal Boha, nie že by nevedel, kto od neho Izáka pýta, ale Abraham tak poznal Boha, že keď Boh od neho pýtal Izáka, okamžite mu ho dal. A viete prečo? Vysvetľuje to apoštol Pavel. V nádeji uveril tam, kde nebola žiadna nádej. Čiže keď Boh pýtal Izáka od Abrahama, tak Abraham vedel, nad všetky nebesa, nad všetky zákony nebies vedel jednu pravdu, že Boh je dobrý. Nikto nie je dobrý, iba on. A vedel, že bez všetkého dá Izáka Bohu, lebo ten skutočný otec Izáka je Boh. Nie on. A viete, odkiaľ to vedel? Vedel to od Sema. A viete to, odkiaľ to vedel Sem? Vedel to od Noého. A odkiaľ to vedel Noé? Noé to vedel od Lámecha, Jareda, Matuzalema, Enocha. A odkiaľ to vedeli oni? Vedeli to od Adama. Pretože Adam Boha poznal. Chodil s ním v ráji. A nevieme, ako dlho bol Adam v ráji s Bohom, kým bol vyhnaný z rája. Ale to všetko po vyhnaní z rája Adam priniesol a naučil svoj rodokmeň. Naučil ich až po Lámecha. Lebo až keď sa narodil Lámech, až potom Adam zomrel. Takže prvých 9 rodov mohol Adam naučiť o tom, aký je Boh, z toho všetkého, čo vedel v ráji. A dobre vieme, že to pokolenie potom, ktoré sa narodilo od Adama, a ktoré máme v rodokmeni Pána Ježiša, tak prvý z nich bol Set, ktorý sa Adamovi narodil v 130. roku jeho života. Potom sa narodil Enoš, Kenan, Mahalo, Jared, Enoch, Matuzalem, Lámech a potom Noé. Takže všetci títo ľudia milovali Boha kvôli tomu, že vedeli o Bohu to, čo vedel o Bohu Adam. Preto máme aj Bibliu, lebo oni to slovo nechali, Boh nechal ich slovo zapísať do písma. Preto vieme, že Boh stvoril nebesia a zem, lebo nás to naučil Adam z raja. On to vedel priamo od Boha. A vieme, ako prebiehali detaily stvorenia, lebo to všetko Boh zjavil Adamovi v raji. Takže keď Boh si zapýtal Izáka od Abrahama, tak Abraham už miloval Boha, ktorého poznal. A prečo my dnes milujeme Boha? Lebo nám v srdci Boh zanechal vieru, ktorá nám na celú našu dušu kričí, že Boh nás miluje. A že my iba odpovedáme na to, ako si nás Boh zamiloval. Že dal svojho jednorodeného syna za nás, aby sme nikdy viac neboli odmietnutí, opustení, prázdni, zanechaní, bez zmyslu života. A vrátim sa teraz k Izraelu.
A úplne na úvod chcem povedať, že Abraham, Izák, Jákob a potom 12 kmenov, 12 synov Jákobovi je tá vetva, ten koreň, ktorý je základom Izraela. A potom, čo urobil Boh zmluvu s Abrahamom, tak vidíme, že Boh, jeden z dôvodov, prečo si vyvolil Izrael, je to, aby v tomto národe zachoval poznanie skutočného, jediného, pravého Boha. A do tohto národa Boh poslal prorokov. Ľudí, ktorí nosili jeho slovo vo svojom srdci. Izajaša, Jeremiáša, Ezechiela, Daniela, Habakuka, Joela. Všetci tí proroci prišli so slovom z neba, so slovom z iného sveta. A viete prečo? Ja to chcem prečítať. Pretože Boh sa rozhodol, alebo sa zaviazal k niečomu veľmi výnimočnému. Izaiáš 46. kapitola 9. verš. Ja to prečítam. Pamätajte na minulé veci, dávne od veku, že ja som silný Boh a nie je viac žiadného Boha, ani nie to podobného mne. Prečo? Ktorý oznámujem od počiatku to, čo bude nakoniec. A od pradávna veci, ktoré sa ešte nestali, ktorý hovorím a moja rada stojí a činím všetko, čo sa mi páči. To je neuveriteľné. Boh o sebe povedal, že ja som niekto, kto od počiatku, od samého začiatku hovorím to, čo bude na konci. A preto si vyvolil Izrael. Aby mohol od samého začiatku povedať to ľuďom, ktorí mu veria, čo bude na konci. A preto sme divadlom sveta. Preto sme bláznami a šialencami pre tento svet. A vidíme ten precedens, to slovo, že sa naplnilo do bodky pri Enochovi, pri všetkých tých prorokoch, pri patriarchoch, pri Noáchovi. Oni dopredu vedeli, čo príde na svet. Prvý, komu bolo zjavené o tom, že príde potopa, bol Enoch. 1000 rokov predtým, než potopa prišla, Enoch vedel od Boha, ktorý na začiatku oznamuje to, čo bude na konci, že tá potopa príde. A mal 12 rokov vtedy. Utekal k svojmu ockovi a hovorí, ocko, sníval sa mi sen, že príde potopa, že zomrie každý človek. A Jared hovorí Enochovi, keď ti to Boh ukázal, chod na kolena a modli sa, aby Boh zachránil človeka. A potom vidíme, že prichádza Matuzalem, Lámech, a keď sa im Lámechovi narodí Noé, tak zrazu prichádza do života Noého Boh a hovorí, postav korab. Lebo o 120 rokov príde potopa a skončí život človeka. Bude zatopené každé telo. A Noé začal stavať korab, viete ako? Ako bezdetný. Bol iba s manželkou. Až o 20 rokov sa narodil Chám, jeho prvorodený syn, potom Jafet a potom Sem. A teraz si predstavte, sám Noé stáva korab. Ja verím, že mu pomáhal Lámech aj Matuzalem, určite. Lebo oni ešte v tej dobe žili. Ale keď zomrel Matuzalem, vtedy prišla potopa. A preto mal také meno, preto mu Enoch svojmu synovi dal prorocké meno. On keď zomrie, vtedy príde koniec. Lebo prečo? Verili Bohu, ktorý na začiatku oznamuje to, čo bude na koniec. Toto je, viete, aké privilegium? Že môžeme veriť Bohu, ktorý nám na začiatku hovorí to, čo bude na konci. Potom vidíme Abrahama, ako vedel o Sodome Gomore. Vidíme Jeremiáša, ako vedel detaily o vysídlení, o babylonskom zajatí, aj o tom, ako sa vrátia. A vidíme všetkých prorokov, ako hovoria o tom, že na zem príde Boh zjavený v tele. Otec večnosti. A keď sa budú jeho nohy dotýkať zeme a jeho ruky dotýkať ľudí, Boh sa ich bude dotýkať. Kto mňa videl, videl Otca.
A to všetko máme iba preto, že Boh si vyvolil národ Izrael. A urobil zmluvu s Abrahamom, Izakom a Jakobom, aby nám poslal prorokov, ktorí nám budú oznamovať to, čo príde a čo sa dotkne bytostne nášho života. A viete čo? Za všetkých to povedal úplne najtrefnejší prorok Amos, 3. kapitola, 7. verš. A tam je napísané, že Boh sa zaviazal, že neurobí nič bez toho, aby to dopredu povedal tým, ktorí mu slúžia a ktorí ho milujú. Ja vám poviem, ja som tým fascinovaný. Ja keď každý deň ležím v tých veciach a o nich premýšľam, tak ešte aj keď chcem oddychovať a si pospať, akože od Božieho slova si oddychnúť, tak keď zaspávam, tak mi to Božie slovo ako lavina ide pred tvár. A ja potom občerstvený vstane, viete prečo? Lebo Božie slovo, to je život, to je najsilnejšia energia. To je najväčšie natankovanie, aké si človek môže len predstaviť. Viete, ak ja nevládzem? Ja sa nevládzem ani len, ale keď vidím Božie slovo, keď premýšľam o ňom. V avte idem a stále si púšťam Božie slovo. Viete prečo? Lebo ani náhodou nemôžem zaspať za volantom, keď počúvam Božie slovo. Tvoje slovo je sviecou moje nohe, občerstvuje moju dušu. A viete, čo ešte robí Božie slovo? To hovorí písmo. Obnovuje mladosť, našu mladosť, ako mladosť orlov. Mnohí junáci omdlievajú a nemajú sílu. Ale tí, ktorí očakávajú na Hospodina a na jeho slovo, nadobúdajú silu z iného sveta. A to je moja trojročná skúsenosť. Ja už by som dávno by som bol v penzii. Nebyť Božieho slova. Akorát sme sa smiali v aute so Soňou, že to fakt je tak. Boh mi ponechal jedinú schodnú cestu. Všade mi dal múr. Ale tá jediná schodná cesta je kázať jeho slovo a hovoriť o jeho príchode. A to je jediná slova. To je jediná cesta, na ktorej som našiel silu. Žiť, pracovať, slúžiť Pánu. Vrátim sa k zmyslu vyvolenia Izraela. Viete, čo je najsilnejšie na vyvolení Izraela? Na vyvolení Izraela je najsilnejšie to, že Židom, Izraelu, Boh zasľúbil Mesiáša. Nezasľúbil ho Maďarom, Slovákom, Čechom, Američanom. Zasľúbil ho Židom. A preto apoštol Pavel hovorí z jedno najväčších tajomstiev vyvolenia Izraela. Že jedného dňa sa Izrael stane bohatstvom sveta. A teraz sa toto pokúsim vysvetliť. A potom v tej druhej časti po obede, alebo jak to naplánuje Pavel, budem hovoriť o tom, prečo je Izrael prorockými hodinami sveta. Prečo Boh spojil Izrael a navrátenie Izraela do zeme ich otcov, prečo to spojil s príchodom Pána Ježiša. A teraz pôjdem k tomu vyvoleniu. Všetci proroci, ktorí kedy prorokovali o Kristovi, o tom, že príde Boží syn na zem a spasí človeka, tak hovorili o tom, že bude daný ako král Izraela, Židom. A všetci tí proroci hovorili o Kristovom príchode v jednom balíku. To znamená, keď on príde, tak on vykúpi Izrael a zároveň zjednotí celý svet pod vládu svoju a pod vládu vyvoleného Božieho ľudu Izrael. A tak Židia, keď čakali z tých proroctiev, ktoré im priniesli proroci, povolaní od Boha, tak hovorili toto všetko tak, že Izrael až do času, kým prišiel Pán Ježiš, a ešte aj dnes, lebo vieme, že ho odmietli, tak čakali Mesiáša tým spôsobom, že keď on príde, vyženie Rimanov. To bude prvá vec, ktorú urobí. Prečo? Lebo bude vládnuť. A tak vykúpi Izraela, že bude vládnuť a Židia budú vládnuť s ním.
A víte čo? Tajomstvo Izraela v tom, ako ho čakali Židia, je úplne kompatibilné s tým, jak dnes čaká cirkev tie zasľúbenia, ktoré jej boli dané ohľadom príchodu Pána Ježiša. Tiež ho čakáme, že príde, ustanoví milénium a všetci budeme v kráľovstve Božom. Nebudeme starnúť, nebudú tam nemoci, nebudú tam policajti, armády. A keď sa niekto narodí v tisícročnom kráľovstve, tak bude dosahovať veku stromov. A to všetko čakáme, že Pán Ježiš príde na zem, ale neuvedomujeme si podobne, ako Izrael si to neuvedomoval. Že Kristov príchod pre Židov má dve etapy. A Kristov príchod pre cirkev má tiež dve etapy. V prvej etape Pán Ježiš prišiel a naplnil proroka Izajaša 53. kapitolu do bodky. Kto veril našej správe? Kto dokáže niečomu takému uveriť? Že Pán Ježiš prišiel ako prútik z vyprávej zeme. Nemal nejakej podoby ani krásy. A keď sme sa na ňo dívali, nebolo tam nič, po čom by sme túžili. A namiesto toho, aby sme ho prijali, sme odvrátili od neho tvár. A domnievali sme sa, že je ranený a zbitý od Boha, ale on bol smrteľne ranený pre naše prestúpenie. Pretože Boh sa rozhodol, aby Kristovi bola zadaná rana kvôli našim hriechom. A Izajáš tam hovorí, že my všetci sme zbludili ako ovce. Každý sme sa obrátili na svoju vlastnú cestu. A Boh, kvôli tomu, aký sme, na neho uvalil nepravosť všetkých nás. A viete prečo? Lebo keď Ježiš príjme túto cestu, Boh uvidí náš večný život. Kvôli nášmu pokoju, jemu bola zadaná zdrcujúca rana. A preto prišiel. Prvá etapa jeho príchodu na túto zem bola o tom, že Boh dá Kristovi zdrcujúcu ránu. Mnohí kresťania obvinujú Židov, že nechali Krista vydať Rímanom, aby bol ukrižovaný. A nenávidia Židov kvôli tomu až dodnes. Viete prečo? Lebo nerozumia ničomu. Nerozumia hlbinám a tajomstvám Boží. To v tej chvíli, keď jali Krista, tie legie a tí ľudia, ktorí ho prišli zájať mečmi, to ani Peter tomu nerozumel. Zobral meč a hovoril, Pane, to sa ti nikdy nestane, aby sme ťa vydali. A Pán Ježiš mu hovorí Petrovi, Peter, ten meč odlož. Lebo ja som prišiel kvôli tejto hodine. Ak ja nebudem vydaný na smrť, ak ja nebudem vydaný na kríž, nebude zachránený ani jeden jediný človek na tomto svete. Lebo ja som cesta k Bohu. A keď nebudem zabitý, za nikoho nebude zaplatené. Ja dnes beriem všetky hriechy sveta na seba. A preto môžem povedať celým srdcom to pochopenie písem, že Pán Ježiš na kríži zvíťazil nad celým svetom, aby vyhral tvoj a môj život na kríži. Ale ani Peter tomu vtedy nerozumel. A Pán Ježiš povedal Petrovi, Peter, či nevieš, že v tejto chvíli, keby som chcel, a poviem otcovi, oče, daj mi 12 legií anielov, že by mi ich okamžite dal. Ja to ani nedokážem pochopiť, ani vysvetliť. Jak dobrovoľne bol vydaný Pán Ježiš, hoci mal v okamihu moc zničiť celý svet. Nikoho sa nedotkol. Išiel dobrovoľne, ako to presne písal Izajáš. Bol vedený ako baránok na zabitie a zanemel ako ovca pred tými, ktorí ju strihajú a neotvoril svoje ústa. Pre jeho mlčanie ty a ja budeme žiť na veky. Pretože bol vedený ako baránok na zabitie. A Pán Ježiš musel takto prísť v prvej etape svojho príchodu pre Židov. Ale v tej druhej etape, keď príde pre Židov, jeho nohy budú stáť na Oliveckej hore a vtedy sa naplnia posledné slova Izajáša, že zjednotí celý svet pod vládu svoju a pod vládu židovského národa.
Ale medzi tým, než bol vydaný Židom a než príde na Olivovú horu, Židia nevedeli, že prejde 2000, 4000 rokov. 2000 rokov Izraela a 2000 rokov cirkvi. Dva veky prešli. A od toho, ako bol vydaný Pán Ježiš Židom, prešlo 2000 rokov podnes. Celý vek cirkvi. A toto nevedeli. Čítali prorokov a nechápali to. Že medzi jeho prvým príchodom a jeho druhým príchodom prejde tisíce rokov. A to dnes nevie ani cirkev. Že keď príde Pán Ježiš na obláky, vezme nás domov, aby naplnil Jána 14. kapitolu 1.3. Idem vám pripraviť miesto. Kde to miesto pripravuje? V Austrálii? Alebo v Českom Tešine? Alebo v Chrudimi? Pripravuje to v dome svojho otca. Nech sa neláka vaše srdce, hovorí Pán Ježiš. V dome môjho otca je mnoho príbytkov a ja tam nejdem pripraviť príbytky. Oni tam už sú, hovorí Pán Ježiš. Ja vám idem pripraviť miesto a keď to miesto pripravím, vrátim sa späť. A poberiem si vás do tých príbytkov. Aby tam, kde som ja, aj vy ste so mnou boli. A viete čo, pieseň Šalamúna hovorí o tom, že keď to vyznáva cirkev, to, jak našla svojho ženicha, jak ju jej ženich niekam zobral, tak viete čo povedala tá cirkev, tá nevesta? On ma vzal do komnat, kde som bola počatá. A to vysvetľuje Ján 17. kapitola. Oče, ktorých si mi dal, neprosím za svet, ale tých, ktorých si mi dal, aby tam, kde som ja, aj oni so mnou boli. Aby videli moju slávu, lebo si ma miloval pred založením sveta. Aby videli moju slávu, ktorú som mal u teba prv, ako bol svet. Do komnat, kde som bola počatá. Prv, než vznikol svet, mal syn otca slávu. A my budeme vychvátení, vzatí pri prvej etape príchodu Pána Ježiša na oblaky do tejto slávy. Viete prečo? Lebo sme dnes divadlom svetu. Aby Boh pred všetkými národami zjavil svoju slávu. O tom, kto bol tak pohrdaný, tisíce rokov bolo nami pohrdané, nemyslím len cirkev, ale aj prorokmi, ktorí verili v neviditeľného Boha, ktorý nenechal cirkev bez odpovede. Ale tá jeho odpoveď bola neuveriteľná. Neuveriteľná. A preto sme divadlom svetu. Že veríme v neuveriteľné veci. Nikto tomu nedokáže uveriť, koho by Boh nepritiahol ku Kristovi. Ja som sa stále nedostal k Izraelu. Ale to kľúčové je, že Izrael bol zasľúbený Pán Ježiš. To je tá najkľúčovejšia vec, čo musíme vedieť o Izraeli. Ale Izrael, viete čo? Jeho vyvolenie bolo podobné ako vyvolenie ich kráľa. A teraz som pri veci, ktorú nedokážem vysvetliť. Dopredu sa všetkým ospravedlňujem, ktorí by chceli po mne vysvetlenie. Viete, prečo to neviem vysvetliť? Lebo písmo to nevysvetľuje, poprvé. A najväčší teológ všetkých čias, ktorý bol v treťom nebi, a keď sa vrátil, Peter o ňom povedal, to je muž Boží, ktorý vykladá tajomstvo Božie tak, že to sú ťažko pochopiteľné veci. A dokonca Pavlovi bolo povedané, toto ani nesmieš povedať, čo si videl. Takže Pavel apoštol vedel takú ligu Božích tajomstiev, ku ktorej my sa budeme približovať až v nebi. A ja vám teraz chcem povedať jeho vyhlásenie. A ja viem, že niektorí ma za to kameňujú. A antisemiti už úplne z toho šilajú, keď to počujú. Teraz nemyslím antisemitov, ako že sú v Nemecku a vo Francúzsku. To sú antisemiti v cirkvi. Ktorí majú teológiu náhrady. Že vraj cirkev nahradila Izrael. To sú, viete čo to sú? Ani to nechcem komentovať, nechcem súdiť nikomu. Ale ja som sa rozhodol, že budem veriť Biblii. A nič iné ma nezaujíma. Tie rozprávky, skazky múdrych. Viete, čo povedal apoštol Pavel o vyvolení Izraela? Či azda Boh zavrhol svoj ľud, keď odmietli Krista?
Pavel hovorí, nech sa nestane a dal 10 vykričníkov. Lebo veď ja sám som Žid, zo semena Abraháma, z pokolenia Benjamina. Nezavrhol Boh svoj ľud, ktorý vopred poznal. Nezavrhol. A potom Pavel hovorí, tak oni klesli kvôli čomu? Aby bol s nimi koniec? Aby na dobro padli? Aby boli odpísaní z dejín sveta? A hovorí Pavel, nie. Oni padli preto, aby sa stali bohatstvom sveta. Ešte raz to poviem. Izrael, pretože padli a nepoznali Krista, sa stal bohatstvom sveta. Lebo napriek tomu, že im bol zasľúbený Mesiáš a že ho odmietli, tak ich odmietnutím, hovorí Pavel apoštol, sa nám to ich zasľúbenie dostalo. A keď toto dokáže niekto vysvetliť, Pavel hovorí o hlbiny múdrosti Božej. Lebo ak je ich zavrhnutie zmierením sveta, čo potom iné ich prijatie ako život? Ešte raz. Rímanom 11.11. Dobre sa to pamätá. Lebo kto by si nezapamätal 2.11. Rímanom. Či neklesli Židia, aby padli? Nech sa nestane, hovorí Pavel. Ale ich pádom sa dostalo spasenie pohanom, aby Židov rozhorlil. No ak je ich pád bohatstvom sveta a ich porážka je bohatstvom pohanov, tak čo bude? Ich plnosť, keď oni Krista príjmu. Čo bude potom? Viete, čo bude potom? Milénium. Milénium. My dnes prežívame radosť Kristovi, odpustenie hriechov Kristovi kvôli tomu, že Židia Krista odmietli. To vysvetľuje Pavel. Je to našim bohatstvom, to ich odmietnutie. Ale čo bude, keď jedného dňa Krista príjmu a budú plakať podľa Zachariáša 12.10 nad tým, koho prebodli, keď Boh na nich vyleje svojho ducha? Viete, čo bude? Celí, všetci miláčikovia Boží budú žiť v miléniu Krista. Boh ukončí 3 veky ľudstva a nastolí 4. vek. Viete prečo? Lebo Pavel hovorí, lebo ak je ich zavrhnutie zmierením sveta, čo potom iné ich prijatie ako život z mŕtvych, vzkriesenie z mŕtvych. Ak je prvotina sveta, vtedy aj celé cesto. To znamená, že ja to poviem veľmi jednoducho. Pavel to tam vysvetľuje v celej Rímanom 11, ale ja to poviem veľmi jednoducho. Jeho slovami, ale skrátim tú 11. kapitolu na jednu jedinú vetu. Viete čo? Keď oni neprijali Krista, boli ako vetve vylomené z toho stromu, ktorého koreňom je Kristus. Boli vylomení. A viete, čo sa stalo pri našej viere? Keď sme uverili v Krista, boli sme vštiepení do ich viery, ktorú mal Boh s Abrahamom, Izákom a Jakobom. Preto to požehnanie, že Abraham bude otcom mnohých národov, je presne v tom, že jedného dňa Boh všetky národy, Maďarov, Čechov, Slovákov, vštiepil na miesto, z ktorého boli Židia, vylomení. A viete, čo sa stane, keď pôjdeme do oblakov? Keď budeme vychvátení do povetria, aby sme sa stretli s Kristom? Bude čas, kedy Boh znovu vštiepi Izrael do koreňa, ktorý ho nesie. A toto je celá Rímanom 11. kapitola. Oni boli vylomení, aby my sme boli vštiepení. A keď sa skončí náš program, teda Boží program s cirkvou, oni budú znovu vštiepení. Lebo zrovna tak, ako ste aj vy kedysi neposlúchali Boha, ale teraz ste došli milosrdenstva ich neposlušnosťou, to je niečo neuveriteľné. Tak aj oni teraz neposlúchajú, aby milosrdenstvom, ktoré sa vám dostalo, aj oni došli milosrdenstvom. A viete prečo? A teraz za seba to hovorím. Toto je pre mňa najväčšie tajomstvo v Biblii, ktoré absolútne nemám šancu vysvetliť ani pochopiť. Pretože Boh zavrel všetkých do neposlušnosti, aby sa nad všetkými zmiloval.
O hlbino bohatstva, mudrosti a známosti Božej. Aké nevyspytateľné sú jeho súdy a nevystihnutelné jeho cesty. Lebo kto poznal mysel Pánov, alebo kto kedy bol v jeho radcom, aby sa s ním radil? Kto toto poradil Bohu? Kto toto dokáže vysvetliť? Pavel, keď to učil a napísal Rimanom, tak len vykrikol o hlbiny bohatstva múdrosti Božej. Kto toto dokáže vysvetliť? Ale viete čo? Mne vôbec nevadí, že tomu nerozumiem. Pretože Boh do mňa nechce, aby som to pochopil. On chce, aby som tomu uveril. Aby som mu dal za to slavu. Aby som sa pokoril pred jeho slovom. Viete prečo? Lebo ku známosti Božej patrí aj to, že niektoré veci dnes nebudeme rozumieť. A tam je napísané, lebo z neho, tu je to vysvetlené, lebo z neho, skrze neho a pre neho je všetko, je mu sláva na veky. Lebo z Krista, skrze Krista a pre Krista je všetko, je mu sláva na veky. To, čo som čítal, je všetko v 11. kapitole Rímanu. Lebo z neho, skrze neho a pre neho je všetko. Ak nemáme Krista, nemáme nič. Ak máme Krista, máme všetko. A potom čítame, od Hospodina sa to stalo. A je to divné vo vašich očiach? To, že zavrhol Izrael Krista, od Hospodina sa to stalo. A divíte sa tomu? Ja sa teda poviem, vám pravdu divím. Lebo to vôbec nechápem. Viete prečo? Lebo ako je možné? Ja to prečítam. Lukáš 19:42. A povedal Pán Ježiš, o, keby si aj ty bolo poznalo, a to aspoň tento deň, čo je k tvojemu pokoju, lebo teraz, ale teraz, je to skryté pred tvojimi očami. A pamätáte sa, čo povedal o Jeruzaleme? Jeruzalem, Jeruzalem, ty, ktorý vraždíš všetkých prorokov, ktorí boli k tebe, kedy poslaní. Koľkokrát som chcel zhromaždiť ťa, ako sliepočka zhromažďuje svoje kuriatka, ale nechceli ste, lebo teraz je to skryté pred tvojimi očami. A tak ma už nikdy viac neuvidíte, dokiaľ nepríde deň, keď poviete Baruch haba všem Adonai. A ja vám poviem, od Hospodina sa to stalo a je to divné v mojich očiach. Ale viete prečo? Žalm 118:22. Kameň, ktorý zavrhli stavitelia, sa stal kameňom uhla. Hlavou uhla. Od Hospodina sa to stalo a je to divné vo vašich očiach. 118. žalm, 22. verš. Kameň, ktorý zavrhli stavitelia, sa stal hlavou uhla. Od Hospodina sa to stalo a tomu sa divíte? A ja musím povedať, divím sa, ale jedným dýchom dávam slavu Bohu. Viete čo? Teraz vám poviem niečo, čomu verím celým srdcom. A týmto skončím tú prvú časť o vyvolení Izraela. Pán Ježiš je kráľom Izraela. Mal to napísané ešte aj na kríži. V dvoch alebo troch jazykoch. A Pán Ježiš je nielen pravda a život. Nielen sme boli skrze neho stvorení a v ňom dýchame, hýbeme sa a žijeme, ale on je cesta. Je cestou k Bohu. Skrze neho prichádzame k Bohu. Veríme Bohu. Ale zároveň Pán Ježiš je cesta, po ktorej šiel. Nie je iná cesta. Je iba cesta, po ktorej išiel Pán Ježiš, lebo on je tou cestou. On nie je iba cestou, po ktorej išiel, on je cesta. Čiže tá cesta, po ktorej išiel Pán Ježiš, je Ježiš. Cesta, po ktorej ideš ty a ja a išiel Izrael, je Ježiš. A viete čo? Ak vyvolený Kristus pre túto cestu išiel ako ich kráľ touto cestou odmietnutia, poníženia, bytia, zabitia a vzkriesenia, tak čo je divné na tom, hovorí Pán. Od Hospodina to stalo, je to divné vo vašich očiach, že jeho národ, jeho vyvolený ľud, ktorý si Boh vyvolil voči Kristovi,
pôjde tou istou cestou, to je divné. Preto sú tak odmietaní. Pogromy 2000 rokov. Holokaust. 6 miliónov mŕtvych a zabitých. Viete, čo bolo napísané na bránach Osvienčima? Nemyslím na tej vstupnej bráne, že práca zušľachtuje, ale na tej, na plynových komorách. Dúfal v Boha, nech ho vyslobodí. Kto dúfa v Boha, nebude zahambený. A Židia, ak išli do tých komor plynových, čítali od nacistov, ktorí tam dali citáty zo žalmov, kto dúfa v Boha, nebude zahambený, pretože Nemci sa tomu smiali. Wow, tento národ verí Biblii. Tento národ dúfa v Boha, podívajte, kde končí, v plynových komorách. Ale viete čo? To isté mal napísané ich král. Kričali to pod ním. Dúfal v Boha, nech ho vyslobodí. Ak ty si král, zostup z kríža. Kto dúfa v Boha, nebude zahambený. Ten človek určite nie je od Boha. A viete čo? Cesta, ktorou išiel Pán Ježiš, sa stala cestou pre Izrael. Lebo on je cesta. To znamená, že národ kráľa musel ísť cestou svojho kráľa. A musel ísť do toho poniženia, ako bol ponižený ich kráľ. A viete prečo? Aby vošli do tej istej slávy, do ktorej vošiel ich kráľ. Išli cestou údolia smrti, ako išiel aj Pán Ježiš. Ale prídu na miesto, na ktorom je ich kráľ. A preto boli vyvolení. Preto boli opnutí. Preto im bola zadaná smrteľná rana. Viete čo, keď som videl dokumentárny film Českej televízie, asi 5 dielný o Židoch medzi vyhnaním zo zasľúbenej zeme a medzi návratom do zasľúbenej zeme. Keď som to videl, ten 5-dielný seriál o španielskej inkvizícii v 15. storočí, o všetkých tých pogromoch na Ukrajine, v Nemecku, po celom svete a o holokauste, keď týmto tajomstvám človek nerozumie, tak to nemôže pochopiť. Neexistuje to. Ako môže niekto, koho Boh miluje, ako môže národ, ktorého Boh miluje, o ktorom povedal, ja som Boh Izrael, Boh Abrahama, Izáka a Jakoba, ako môže tento národ zomrieť v plynových komorách 6 miliónov ľudí? Viete prečo? Lebo išli cestou, ktorá sa volá Ježiš. Išli cestou po stopách svojho kráľa. Viete prečo? Aby vošli do slávy svojho kráľa. Bol som v Yad Vashem, v Múzeu holokaustu v Jeruzaleme, v roku 2014, so Staškom Gavelom a s jeho tímom, boli sme 15. A keď som bol v tom múzeu, tak som chodil po tých izbách. A viete čo, to je iné ako vidieť film. To je iné. Lebo tam v tých izbách si Židia dali záležať na tom, aby ste videli, kto zomrel v plynových komorách. Ako žil. Ako sa im narodili deti, ako sa vydali, oženili. A potom zrazu do akého koncentračného tábora prišli a čo s nimi robili. Ukazovali tam vagóny, akými cestovali. Zobrali ich z reálneho života, zo skutočného života, z bezstarostného života a priviedli ich na jatka. To, čo sa stalo Kristovi na kríži, to sa stalo im. Tá zdrtenosť, tá bolesť, tá krivda, to odmietnutie, to si nikto nedokáže predstaviť, čo oni museli zažiť. Toto zažil iba Pán Ježiš. Nikto iný. A teraz si predstavte, keď som bol v tom múzeu v Yad Vashem, som to nevedel rozdýchať. Fakt, že ne, išiel som vonku na lúku. Tam som pred Pánom plakal a som ho prosil o jednu jedinú vec. Či by mi dal z Biblie nejaké slovo. Bol som tak naivný, tak som sa modlil. A som hovoril, Pane,
daj mi nejaké slovo z Biblie, ktoré by mohol predseda židovskej vlády Benjamin Netanyahu dať na Yad Vashem ako nápis. Aká je nádej týchto ľudí? Daj mi odpoveď, prečo sa to všetko stalo? Aký je koniec týchto ľudí, páne? Lebo ja neverím, že idú do pekla. Že išli z plynových komor do pekla. Ja tomu neverím, páne. Nepoznali ťa, ale neverím tomu, že išli do pekla. A viete čo? Prišiel som domov a moja dcerka ma vítala s Bibliou a hovorí: Ocko, pán ti dal slovo. A prečítala mi, teda neprečítala, ale mi povedala Žalm 71:20. A ja som vtedy bol unavený z cesty a ona dosť často prichádza s Božím slovom pre mňa od pána, tak ja som si to zľahčil, že si to prečítam na druhý deň. A na druhý deň prišla a hovorí: Ocko, čítal si to slovo, čo ti pán povedal? A ja: prepáč, ja už idem. Niekedy naháňa, jak moja mamka, ku Božiemu slovu. A keď som otvoril to slovo, bol to Žalm 7:1-2:0. Tam je napísané: Hospodine Bože, ty, ktorý si nám bol, dal vidieť také mnohé a zlé veci. To je presne o pogromoch, o holokauste. Ty, ktorý si nám bol, dal vidieť také mnohé a zlé veci. Zase nás oživíš. Zase nás vzkriesíš. A vyvedieš nás zo srdca zeme do života. Toto je nádej vyvolenia izraelského národa. Viete prečo? Lebo tak, ako zomrel Kristus na kríži, aj oni išli tou cestou a umierali. Boli prenasledovaní a zabijaní. Ale tak, ako ich král vstal z mŕtvych, aj oni vstanú z mŕtvych. Viete prečo? To hovorí Jeremiáš. Aby na Dávidovom tróne spoznali svojho Mesiáša. Aby ho mohli v miléniu prijať ako svojho spasiteľa a pána. To len my sme nerozumeli tomu tajomstvu a oni tomu nerozumeli, ako príde ich Mesiáš. Preto pán Ježiš povedal u Matúša 24, keď vám povedia v tajných chýžiach je, neverte. Keď vám povedia, že Kristus je na púšti, alebo tam, neverte. Viete prečo? Lebo váš Kristus nepríde zo zeme. Príde z neba ako blesk, ktorý sa ukazuje z východu až na západ. A uvidí ho každé oko, aj tí, ktorí ho prebodli. Takže keď prišiel prvýkrát, prišiel preto, aby zaplatil výkupné. A keď príde druhýkrát, príde preto, aby dokončil program s Izraelom. Lebo my by sme sa už s ním ani nemuseli vrátiť. Veď sme už doma v príbytku. Na čo nám je chodiť ešte na zem s pánom? Preto, aby dokončil svoj plán s Izraelom. Viete prečo? Boh nikdy nemá plán B. Boh nie je niekto, kto plánuje a niečo sa mu nepodarí. Prečo? Lebo on na začiatku oznamuje to, čo bude nakoniec. Viete čo? Na záver vám poviem niečo o Jeremiášovi. To stojí za to. Jeremiáša Boh povolal ako dieťa. A keď mu hovoril, že bude mu slúžiť a bude kázať jeho slovo, prvá vec, čo vyhrkla z Jeremiáša, bolo: Pane, veď ja som dieťa. A keď vidíme život Jeremiáša, tak Jeremiáš bol kazateľ hluchým ušiam. A jediný, kto počúval Jeremiáša, bol Joziáš. Král, o ktorom je napísané v písme, že nikdy nebol taký král v Izraeli, ani pred ním, ani po ňom, kto by tak celým srdcom, dušou i silou miloval Boha ako Joziáš. Ale viete, čo je napísané o Joziášovi? V jednej chvíli išiel do jednej vojny, kam ho Boh neposlal. A zabil ho Necho. A vtedy Jeremiáš prišiel a plakal nad jediným človekom a kráľom, ktorý ho poslúchal. Nad Joziášom. A viete kde? V údolí Megiddo. A keď Židia jedného dňa uveria, kto je ich Mesiáš, ešte prv, než pán príde na zem, oni uveria. To budem hovoriť v tej druhej časti. Tak viete, čo je napísané? Zachariáš hovorí: keď vylejem svojho ducha na Izrael, vtedy budú otočia svoje oči ku mne, obrátia svoj zreteľ ku mne, a budú plakať nad tým, koho prebodli.
a budú plakať po svojich pokoleniach čeladia, ako vtedy, keď plakali v údolí Megidu, keď zomrel král Joziáš. Vtedy bol nárek v celej zemi Izraela, lebo vedeli, že zomrel niekto, kto bol miláčik Boží. A Jeremiáš bol muž Boží, o ktorom Boh povedal, ja dám svoje úst, slova do tvojich úst, budeš mojimi ústami, budeš vládnuť nad národami, budeš sadiť, stávať, boriť, ničiť. A keď vidíme Jeremiášov život, nikto ho nepočúval. Tak čo sadil a boril, stával? Čo sadil? Keď ho nikto nepočúval. Další traja králi, ani jeden ho nepočul. A Izrael a proroci Izraela, tí ho bili, mastili, do väzenia posielali. Tak čo mu to povedal Boh Jeremiášovi? Že ty budeš boriť, stavať. Viete čo? To bolo presne to, čo zažívame aj my. Jeremiáš nemal nad ničím moc, iba nad jednou jedinou vecou, nad dejinami ľudstva. Maličko znie. Všetci králi robili to, čo on povedal, hoci ho neposlúchali. Všetkým národy sú ako kvapka vo vedre v Božích očiach. A všetci stáli do pozoru nad všetkým, čo povedal Jeremiáš. Kráľovstva, králi, všetky národy činili to, čo vyhlásil Boh cez ústa Jeremiáša. A on bol v base, bol bitý, bol popruvaný. Ale on vládol. Vládol to, čo on povedal. Pravda bolo to, niečo si všetci ostatní hovorili a mysleli a odporovali. Ale pravda bolo to, čo mu Jeremiáš veril, čo kázal a k čomu sa dotýkala jeho viera. A toto je naša nádej. Toto je naše dedictvo. Preto máme slovo Božie. Boha nevies, ktorý nám na začiatku oznamuje to, čo bude nakoniec. Takže teším sa s vami na druhú hodinu. Nech je pochválne tvoje meno, Pane. Amen. Boh Biblie, Boh pravdy, povedal, že si vyvolil Jeruzalém a Izrael preto, aby tam prebývala sláva jeho mena. To zo všetko úctou nepovedal ani o Slovákoch, ani o Čechu. Povedal to o Jeruzaleme a o Izraelu. A keď prídete do zeme Izraela, tak to tam cítite. Že to je zem, kde prebýva sláva Božieho mena. Je to asi dvakrát, trikrát napísané v písme. Vyvolil som si Jeruzalém preto, aby tam prebývala sláva mojho mena. Teraz vám prečítam niečo veľmi prekvapujúce. Zjavenie 19.5. A z trónu vyšiel hlas, ktorý povedal: chváľte nášho Boha všetci jeho sluhovia, aj vy, ktorí sa ho bojíte, malí aj veľkí. A zase som počul ako hlas mnohého zástupu a ako hukot mnohých vôd. A ako zvuk silných hromov, ktoré hovorili: haleluja, pretože prevzal kráľovstvo Pán náš Boh, ten všemohúci. Radujme sa a plesajme a vzdajme jemu chválu, lebo sa niečo zvláštne stalo. Lebo prišla svadba Baránkova a jeho manželka sa pripravila. Pamätáte sa na 10 panien? 5 vošli, lebo čo urobili? Boli lepší od iných kresťanov? Boli pripravení. A jeho manželka sa pripravila. A dalo sa jej, aby sa oblikla do čistého a nádherného kmentu. O tom hovorí Ján. Kto má túto nádej, že ide na svadbu Baránkovu, že čaká, že pre ňoho príde Pán Ježiš, sa očisťuje tak, ako je on čistý. Lebo tým kmentom sú spravodlivosti svätých. A riekol mi: píš, blahoslavení sú povolaní k večeri svadby Baránkovej. Blahoslavení sú, ktorí čakajú a dočkajú sa tejto svadby. A zase mi riekol:
toto sú pravdivé slova Božie. A ja som padol k jeho nohám, hovorí Jan. K nohám toho anjela padol, jak to počul. Aby som sa mu klanal. On videl takú slávu, že ho to normálne hodilo na zem toho Jana. Však on vedel, že sa nemá klanať anjelom ani ľuďom. Ale normálne od tej slávy, čo videl a počul, padol na zem. A anjel mu hovorí, pozri sa, nerob to. Som tvoj spolusluha a tvojich bratov, ktorí majú svedectvo Ježišovo. Bohu sa klanaj. A teraz ten kľúčový výrok. Lebo svedectvom Ježišovým je duch proroctva. Svedectvom Ježišovým je duch proroctva. Dneska, keď kážete evanjelium a nekážete ho v duche proroctva, v duchu proroctva, tak hovoríte iba to, čo Pán Ježiš urobil na kríži. Ale nehovoríte o tom, že on prichádza pre cirkev. Ale tento anjel Božím slovom povedal, že duch proroctva je svedectvom Ježiša Krista. A chce dneska niekto kázať evanjelium. A nechce hovoriť evanjelium vyťahnuté z tohto sveta, ale evanjelium z neba. Musí povedať, čo urobil Ježiš na kríži a že prichádza pre cirkev. Keď to od evanjelia, od toho, čo urobil na Golgote, oddelíte, nemáte ducha proroctva. Lebo duch proroctva horí o svadbe v nebi. O svadbe Barankovej. A svedčí o Kristovi, že prichádza pre cirkev. Ak toto nesvedčí, to nie je duch proroctva. Duch proroctva hovorí o tom, čo príde. Nielen to, čo bolo. Ja viem, že som až veľmi agresívny, keď hovorím o týchto veciach, a to preto. Lebo keď ľudia počujú, jak kážem o príchode Pána Ježiša, mi hovoria, to nie je dôležité. Nic nás do toho není. Som to čítal v Živote Virine nedávno. Nic vás do toho není, kedy príde Pán. To je v písme, v Skutkoch apoštolských. Nič vás do toho nie je, kedy Boh obnoví kráľstvo Božie na zemi. Niekedy príde Pán. Do toho, kedy príde Pán, nás je až veľmi veľa. Niečo vám poviem. Viete, čo povedal Pavel apoštol o ľuďoch, ktorí čakajú Krista? A ktorí milujú jeho príchod. Že týmto ľuďom je odložená koruna slávy. Koruna spravodlivosti, keď Pán Ježiš príde. A teraz sa vás niečo spýtam. Ako môže byť niečo, čo milujete? Do čoho ste totálne zamilovaní? Ako to zároveň môže byť tak položené a postavené, že nič vás do toho nie je? To keď Mirko rozmýšľal o Marcelke, tak do Marcelky ho nič nie je. Majú tak milovať, že do Marcelky ho nič nie je. Máme niečo milovať na tomto svete, do čoho nás nič nie je. To není naša vec a máme to milovať. Keď som to v živote videl, jak niekto vykladal príchod Pána Ježiša, iná zhodou okolností je to brat, ktorého mám rád a vážim si ho. A napíše nadpis, nic vás do toho není. Duch proroctva je pravý opak toho. Nič nás do toho nie je, keď Pán Ježiš obnoví milénium. Viete prečo? Lebo predtým už budeme doma. Predtým už budeme doma. A do toho, aby sme boli doma, aby si po nás Pán Ježiš prišiel a vzal do otcových príbytkoch, do toho nám je strašne veľa. V porovnaní s obnovením kráľovstva Božieho na zemi sa to ani nedá porovnať. Keď Pán príde na zem, samozrejme, že do toho nás nič nie je. Viete prečo? Lebo my prídeme z neba s ním. O tom povedal Zachariáš. Keď jeho nohy sa dotknú zeme, tak prídu s ním všetci jeho svety. Takže kde? Na zemi čakáme Pána. Veď prídeme na zem s ním. Ale keď Pán príde pred cirkev, viete čo? Keď proroci hovorili o tom, keď sa Božie nohy dotknú zeme, tak sa udeje Armagedon. Zem bude opitá od bolesti. Nikto nebude spievať, nikto nebude hrať, nikto nebude predávať, obchodovať, stávať, sadiť, pretože už zem bude polomŕtva.
A keby Boh neskrátil pre vyvolených Izraela tieto dni, nikto, celý svet by zahynul v nukleárnej vojne. Tak bude vyzerať príchod Pána Ježiša na zem, že všetky národy obklúčia Jeruzalém a potiahnu proti Jeruzalému. A vtedy Pán príde z nebies, ako to slúbil, blesk, ako sa ukáže na celej oblohe. A uvidí ho každé oko. Králi a národy, pokolenia budú plakať, keď uvidia jeho slávu. Ale počúvate dobre teraz. Ale keď Pán Ježiš príde pre cirkev, nebude žiaden Armagedon, žiaden obklúčený Jeruzalém, žiadna rozbitá zem. Budú sadiť, stávať, spievať, kúpovať, predávať. Bude to ako za čas Noého. Sadili, kúpovali, predávali, obchodovali. A nezvedeli, že prišiel deň, ktorý úplne zmení dejiny ľudstva. Príde ako pasa na všetkých. A to je naše vychvátenie. Deň, ktorý oddelí Oliveckú horu od nášho vychvátenia. To je deň Kristov. Deň, kedy Boh navštíví túto zem svojimi súdmi, svojimi ranami. A vtedy, v tom dni Kristovom, Biblia to nazýva v starom zákone deň Hospodinov, pozná Izrael svojho Mesiáša. Viete prečo? Lebo sú dve podmienky toho, aby Izrael mohol uveriť Pána Ježiša. Iba dve podmienky. A o to tu ide. Že tá prvá podmienka sa týka cirkvi a tá druhá podmienka sa týka zanechaného sveta. Ak my nebudeme vychvátení do otcových príbytkov, Izrael nikdy neuverí. My sme ako keby časovanie toho, kedy uverí Izrael. Lebo Rímanom 11. kapitola 25. verš hovorí o tom, Pavel apoštol, že celý dom Izraela neuverí dovtedy, dokiaľ sa niečo kľúčové nestane v živote sveta. Dokiaľ tento svet neopustí skupina ľudí, ktorí tak milujú Boha, že ich Boh z tejto zemi vezme. A písmo to nazýva takto, konkrétne Pavel apoštol, že dokiaľ nevojde plnosť pohanov, dovtedy Izrael neuverí. Dovtedy neuverí celý dom Izraela. A písmo vykladáme písmom. To znamená, čo je to, keď vojde plnosť pohanov? Kam vojde? A čo je to vojde? Niektorí hovoria, že to vojdenie to je naplnený nejaký počet. A že keď bude naplnený ten počet, tak vtedy uverí Izrael. Už ti bude naplnený počet alebo nie? Dôležité je, kam ten počet vojde. Lebo písmo dáva kľúčový akcent toho slova na slovo, že niekam vojdete. Niekam prídete. A písmo hovorí o tom, Matúš 25.10, a tí, čo boli pripravení, vošli. Vošli niekam. A tam je konkrétne napísané, vošli s ním na svadbu. Takže vidíme, že keď Pán Ježiš podľa Matúša 25.1.13 príde, lebo tam je o tom, že keď príde Pán Ježiš ako ženich pre svoju cirkev, tak to skončí tým, že tí, čo budú pripravení na jeho príchod, odídu s ním. On príde preto, aby my sme s ním odišli. Ale keď príde na Olivovú horu pre Izrael, tak on príde tak, aby s ním všetci zostali. Už ich nikam nevezme. Ostane na zemi, ustanoví milénium a tí ľudia, ktorí budú mať právo dojsť tam toho veku a žiť milénium, budú na tejto zemi žiť 1000 rokov. Ale keď príde Pán Ježiš na Oliveckú horu, tak vtedy cirkev príde s ním. A viete, kvôli kľúčovému veršu, ktorý je zaznamený 1. Tesaloničanom 4.15, 16, 17, 18. A tam je napísané,
že v čase príchodu Pána Ježiša, keď Pán Ježiš príde s trubou Archaniela, s Božou trubou, zostupí na oblaky, nezostupí na zem. A vtedy my živí ponechali do tohto momentu nepredbehneme tých, ktorí v Kristovi zosnuli. Ale tí zosnuli v Kristovi vstanú najprv. Budú vzkriesení. A potom my živí ponechaní do tohto momentu budeme naraz s nimi, s tými vzkriesenými, vychvátení do povetria. Ústretí Pánovi do oblak. Ja teraz citujem písmo. Písmo je v tom veľmi detailné. Budeme vychvátení v ústretí Pánovi najprv do povetria a potom sa s ním stretneme v oblakoch. A z tých oblakoch nás Pán Ježiš vezme a poletíme do otcových príbytkov. Ja neviem lietať, neviem jak vy, kto trénuje už lietanie. A nemám ani žiaden skafander doma. Ale viete čo, tieto veci nepotrebujeme, a to kvôli tomu. Lebo keď budeme už v tom povetri, budeme mať premenené telo. A viete čo hovorí Pavel Aké? V tom povetri bude premenené telo nášho poníženia do podoby tela jeho slávy. A viete, čo urobil Ján, keď videl jeho slávu na ostrove Patmos? Pán sa mu tam zjavil v tele slávy. Ján padol na zem ako mŕtvý. A myslel, že je s ním koniec. Keby ste dnes videli svoje telo, jak bude premenené do podoby slávy Syna človeka, Pána Ježiša, Božieho Syna, tak by sme ani už nezaspali od toho. Všade by sme chodili plačúci, lebo by sme to nevedeli rozdýchať. Nevedeli by sme jesť, spať, hovoriť, len by sme otvorili ústa, už by sme plakali. Viete čo, ja som na vlastné oči hovoril s človekom, teda uši, aj oči. Hovoril s človekom, ktorý bol v nebi, keď mal 35 rokov. A keď sa vrátil z neba, a tú lásku, ktorú tam zažil, povedal mi, že tých ďalších 35 rokov, lebo už dnes má okolo 70, sa nevedel aklimatizovať na tento svet. Nič ho tu nebaví, z ničoho nemá radosť, lebo stále myslí na to, čo tam zažil. To je dôvod, prečo dneska nechodíme do neba a späť. Lebo by sme boli úplne paralizovaní z toho. Preto nám Pán ponechal vieru. Aby sme sa k nemu mohli vierou blížiť. A nie tým, čo sme videli v nebi alebo zažili. Lebo by sme neboli schopní života na tejto zemi. Ale napriek tomu nám Pavel apoštol hovorí, myslite na to, čo je hore, odkiaľ čakáme Krista. A za tým sa žente, a nie na to, čo je na zemi. A preto trochu vyčítam kolegom, kazateľom svojim, ktorí čo kázen, to kázen, čo mesiac, to mesiac, rok, čo rok, vždycky všetkých kázne končia tu na zemi. Jak máte byť uzdravený, víťazný život, vychovať rodinu, misia, zakladanie zbora, neviem čo, všetko, všetko je orientované tu na zemi. A ja vám poviem, ja to už neviem počúvať. Ja som na to alergický. Čo má je do tohto sveta? A nehovorím, že tu nemáme hovoriť také veci, ako je zbory a misie a tak ďalej. Ale máme myslieť na to, čo je hore. Tam je naša sila. Tam je náš cieľ. Tam je naša budúcnosť. To, čo je hore, nie to, čo je dole. A tu je napísané v písme, blahoslavení, ktorí sú pozvaní k večeri svadby Baránkovej, toto sú pravdivé slova Božie, to je duch proroctva. Sme pozvaní na večeru svadby, kážeme evanjelium preto, lebo ideme domov. A všetko, čo kážeme o Kristovi a okolo Krista, robíme preto, že ideme domov. Ako náhle kážeme evanjelium alebo veci Božie z Biblie a neukončíme tým, že ideme domov. Ja som to jednak zažil v Anglii. Ma tam privítal jeden veľký zbor a ten kazateľ pred mojim kázaním oznámil zbore, že ideme tam, na ten výlet, na takú misiu, ideme k tým bezdomovcom,
potom povedal, lebo prichádza Pán Ježiš. To je motiv všetkého nášho zmýšľania, roboty, skutkov, čokoľvek robím teraz ako kresťan. Preto, lebo On prichádza. A On prichádza preto, aby ja som odišiel z Ním. A to, že sa s Ním raz vrátim, ja som ten verš nedočítal, je preto, že keď budeme vychvátení v tých oblakoch, premenení do slávy tela Božieho Syna, a keď pôjdeme potom domov, tak viete, ako to Pavel ukončilo? A takto budeme s Ním navždy. To znamená, keď On z nebes pôjde domov, na zem, aby dokončil Boží plán s Izraelom, tak my, pretože máme zasľúbenie, že už nikdy sa od Neho neodtrhneme, že budeme naveky s Ním, musíme sa s Ním vrátiť. Keby že to je na mne, ja tam ostanem. Ja poviem, sorry, mám lepší job. Ale viete čo? My budeme naveky s Ním. A to, čo tam zažijeme, pred stvorením života, budeme vidieť slávu Baránka, ktorú má Syn u Otca prv, ako vznikol život, svet, nebesia, zem, anjeli. Keď uvidíme túto Jeho slávu, tak my o tejto sláve budeme hovoriť tu na zemi, keď s Ním prídeme. Všetkým tým národom, skrieseným a tak ďalej. Viete prečo? Aby sa naplnilo písmo proroka Habakuka 4.4. Tak ako čo vody pokrývajú zem, tak bude poznanie Božej slávy pokrývať tento svet. Dnes Božia sláva pokrýva celú zem. Ale ľudia si myslia, že to bolo evolúciou. Darwin to všetkým vysvetlil. Nikto nepozná Boha. V porovnaní s tou úzkou cestou, na ktorej sú kresťania. Ale potom poznanie Božej slávy, poznanie toho, ako Boh všetko stvoril, bude pokrývať zem tak, ako čo vody pokrývajú tento svet, moria. Tak, a idem k Izraelu prorocké hodiny sveta. A toto som si povedal vybaviť, potreboval vybaviť so všetkými kazateľmi, ktorí hovoria, že nemáme kázať o Kristovom príchode, lebo to nie je naša vec. Kdeže? To je taká naša vec, jak ešte nikdy nebola. A to je duch proroctva. A keď nekážeš o príchode Pána Ježiša, tak si nič nepovedal. Teda, mám sa trošku upokojiť. Idem ku Izraelu, ku prorockým hodinám sveta. Viete prečo? Pretože kľúčová vec, ktorá bola v tom vyvolení Izraela, je ešte jedna, a to, že Pán Ježiš, keď príde aj pre cirkev, aj pre Izrael, tak to spojil s tým, že v tom čase a v tých dňoch, keď navráti zajatých Júdska a zajatých Izraela a zajatých Jeruzalém, tak vtedy príde. Čiže príchod Pána Ježiša je spojený s tým, že najprv bude Izrael rozptýlený do celého sveta. Ale potom, keď už bude mať Pán Ježiš prísť pre cirkev a pre Izrael, tak vtedy to kľúčové znamenie bude v tom, že Boh vráti Izrael do zeme ich otcov. Do zeme, ktorú slúbil Abrahamovi, Izakovi a Jakobovi. To je toľko textov v písme, že ich ani čítať nebudem. Ale jedno vám musím prečítať. A to je napísané Zachariáš 12.10. A vylejem na dom Dávidov a na obyvateľa Jeruzalema ducha milosti a pokorných prosieb a obrátia svoj zreteľ ku mne, ku tomu, ktorého prebudli, a budú nariekať nad ním, ako niekto narieka nad svojim jediným. A potom je tam Zachariáš 12.9. Toto bolo Zachariáš 12.10. A 12.9 hovorí toto, čiže vetu predtým. A stane sa toho dňa, že budem hľadať zahľadiť všetky tie národy, ktoré prídu na Jeruzalém. A vylejem na dom Dávidov a na obyvateľa Jeruzalema ducha milosti. Čiže, keď Boh bude zahľadiť všetky tie národy, keď to bude chcieť urobiť, viete, kedy to bude? Keď tie všetky národy pôjdu proti Jeruzalému.
a vtedy Boh na nich vyleje svojho ducha. A oni budú plakať nad tým, koho prebodli. To znamená, keď Boh na nich vyleje svojho ducha na Židov, v čase, keď proti ním pôjdu všetky národy, tak prvé, čo sa stane, že oni zrazu pochopia, že ten Ježiš, ktorého zavrhli, odmietli, je ich jediný skutočný pravý Mesiáš. A vtedy, jak som to hovoril v tej prvej časti, to bude nárek v údolí Megidona. A potom by som vám rád prečítal zo Zachariáša, vlastne z Jeremiáša, 30. kapitola, 2. verš, a tam je napísané. Takto hovorí Hospodin zástupov, Boh Izraelov. Napíš si všetky slova, ktoré som ti hovoril do knihy, lebo hľa, idú dni. Hovorí Hospodin, že dovedem naspäť zajatých svojho ľudu, Izraela a Judu, hovorí Hospodin, a navrátim ich do zeme, ktorú som bol dal ich otcom, a budú v nej vládnuť dedične. A bude tam hlas veseliacich, radujúcich, a už nikdy nebudú žiadne trápenia a tak ďalej, a ja to veľmi skracujem teraz. A Boh končí túto kapitolu zvláštnym výrokom. V druhom verši hovorí o tom, že ich navráti do zemi ich otcov. A v 24. verši na konci hovorí, ešte predtým hovorí, a palác a chrám bude stať v ňom. A bude z nich vychádzať chvála, hlas veseliacich, a rozmnožím ich a neubudne ich, oslávim ich, nebudú malými chatrnými. Jeho synovia budú ako kedysi, a to zhromaždenie bude stať pevne a sa nepohne. A na záver hovorí, a v posledných dňách tomu porozumiete. Od toho času, než to prorokoval Jeremiáš, až do dnešného dňa prešlo 2500 rokov. A Pán to spojil do jedného dňa. V tom čase, kedy navrátim zajatých, tak vtedy tam bude stať chrám, hlas veseliaci, príde milénium. A je zaujímavé, že je to spojené s Joelom 3.1. V čase, keď navrátim zajatých Judu, to citujem z pamäti, nebudem listovať, a Izraela, vtedy zhromaždím proti Izraelu všetky národy, hovorí Boh, aby som sa s nimi konečne vysporiadal. Aby som sa s nimi súdil o dedictvo svojho ľudu. Takže máme tu spojené tri veci. Poprvé, Boh navráti zajatých do zeme ich otcov. A po druhé, bude sa súdiť so všetkými národmi. A po tretie, bude tam hlas veseliacich, radujúcich, chrám bude stať a už nikdy viac nebude trápenie a tak ďalej a tak ďalej. A teraz si musíme ale uvedomiť to poradie. Boh hovorí v tom čase a v tých dňoch a tieto časy a tie dni nikdy neprídu, kým my nepôjdeme domov. Lebo ako by mohli prísť súdy a rány na tento svet, keby ten, kto zdržiava moc tmy a nástup Antikrista, ktorý už pôsobí vo svete, ale ešte nie je pustený k tomu, aby mohol ovládnuť svet, ako by sa to mohlo naplniť, keď 2. Tesaloničanom 2. kapitola Pavel hovorí o tom, že ten, kto toto zdržiava, musí byť najprv odstránený zo stredu. Viete, čo povedal Pán Ježiš o Duchu Svetom? Že on ten, keď príde, ten tešiteľ, ten duch pravdy, že budeme s ním na veky. A keď on príde, viete, kedy prišiel? O letnice. 10. deň potom, čo Pán Ježiš sa posadil po pravici slávy svojho otca, poslal Ducha Svätého a Duch Svätý prišiel o letnice. Prijali ho učeníci. A bol a je sirpov dodnes. On je ten, ktorý bráni a ktorý je v strede ako prekážka toho, aby sa naplnilo Daniel 7. kapitola 23. verš, kedy moc tmy Antikrista ovládne, rozdruzga, pomliaždi a zdrví celý svet. A to bude môcť urobiť iba preto, že ten, kto je dnes v strede sveta,
a zároveň v strede cirkvi, v srdciach kresťanov, bude z tejto zemi vzatý. Tesaloničanom hovorí Pavel, len až by ten, kto teraz zdržiava, bol odstránený zo stredu. A potom, neskôr, nie predtým, ale potom, nielenže ovládne celý svet, ale bude zjavený. Čiže všetci detektívy v cirkvi, ktorí dnes hľadajú, kto bude antikrist, Macron, Bush, teda Bush už nemá šancu, ale Trump, alebo jeho syn, Jared, tak sú, nevedia, čo robia. Lebo práve my sme prekážkou jeho odhalenia. Tak jak ho môžeme poznať, kto bude antikrist? My zdržiavame jeho zjavenie, jeho odhalenie a jeho moc. Ako ho môžeme poznať? Viete, prečo to tak je? Boh sa rozhodol, že cirkev ho ani neovonia, toho antikrista. My ideme na svadbu, máme sa dívať na ženicha, máme sa ozdobovať pre svojho ženicha a nesledovať seriály, jeden horor za druhým, čo robí antikrist, keď príde a bude s tým svetom. Nám nemá byť zjavený antikrist, viete prečo? Lebo ideme na svadbu baránka. Ja viem, že je to populárne pre kresťanov. A kto je ten antikrist? A pápež je ten antikrist? A neviem, kto je ten antikrist. Na čo ti to je vedieť? Už keď budeš vedieť, kto je antikrist, tak preto, lebo si bol zanechaný. A to už bude beda. Keď budeš vedieť, kto to je, s tebou beda, aj so mnou. Ja vôbec nechcem vedieť, kto je antikrist. Ma to nezaujíma. Lebo Pavel povedal, že to bude zjavené, až keď ja a ty tu nebudeme. A teraz si predstavte, všetky tie proroctvá o navrátení Izraela do zeme ich otcov sú tak pospájané, že jedno z prvých proroctiev, ktoré o tom hovorí, je napísané v piesni Šalamúna. A toto ja milujem, keď si pripravím 12 strán a potom to neviem nájsť. Viem to z pamäti, takže ani nemusím listovať, ale aby ste vedeli, že čítam z Biblie, ale aj tak poviem to z pamäti, nebudem sa zdržiavať. Prvé, to proroctvo, ktoré je spojené s návratom Pána Ježiša pre cirkev a pre Izrael, je pieseň Šalamúna 2. kapitola. A potom Matúš 24 a Lukáš 21 to Pán opakuje. Hovorí, keď chcete vedieť, kedy príde, tak sa pozrite na figovník. No, ja vám poviem pravdu, ja nie som žiaden znalec figovníkov. Ja pomaly ani neviem, jak taký figovník vyzerá. Ale viem, že Pán Ježiš povedal, pozrite sa na figovník kvôli dvom veciam. No a teraz to musím nájsť, lebo tam sú také detaily, ktoré ja milujem a z pamäti ich neviem. Takže vydržte, mám to. Výborne, páň. Veľ piesen Šalmona, 2. kapitola, 10. verš. Cituje. Môj milý sa mi ozval a povedal, nože vstaň moja priateľko, moja krásna a poď. Viete čo, pri vychvátení budeme počuť, poď. To hovorí nakoniec aj Noachova kniha. Budeme počuť hlas pokoja a budeme vidieť veľké svetlo. A do svojich príbytkov neby sa vznesieme ako orly, ale pobežíme ako veveričky. Viete prečo? Lebo orol nevie tak rýchlo lietať, ako veverička bežať. Takže keby Pán povedal len orol, tak by to bolo málo. Povedal ešte aj s veveričkou. Čiže orol, ktorý tak beží ako veverička. To je neuveriteľné, ale to hovorí Noachova kniha. Neviem, ktorá kapitola, nie je v Biblii, ale mne to nevadí, viete prečo? Lebo keď Juda a Peter citovali v Biblii z Noachovej knihy, prečo my by sme na zhromažení nezacitovali z Enochovej knihy? Nie o Noachovej, hovorím z Enochovej. Ja si ich pletiem niekedy. Sú príbuzní nakoniec. Vnúčik a detko. Pravnúčik a detko. Nože vstan, moja priateľka, moja krásna, a poď. Lebo hľa, zima pominula, dážď prešiel a kvety sa ukazujú po celej zemi. Prišiel čas spevu a hlas hrdličky počuť v našej zemi. A figovník už dočervená farby svoje holičky. A viniče sú sami kvet, vydávajú vôňu. Nože teda povstaň, moja priateľko, moja krásna, a poď. Kam poď? Tam, kam vojde.
tam, kam ty připravený pojď. Ale hovorí Pán Ježíš, pojď se na figovník. A potom, když čítáme Lukáš 21:27, tak Pán Ježíš hovorí, a vtedy uvidia syna člověka, který přichází s oblakmi a mocou slávou velkou, a keď sa to začne diať iba všetko, tak sa vzpriamte a pozdvinite svoje hlavy, lebo sa blíži vaše vykúpenie. A potom hovorí, a povedal im podobenstvo. Pozrite sa na figovník a na všetky stromy. Tu v tej piesni Šalamúna hovorí so svojou priateľkou sirkou, Pán Ježíš, a obdivujú figovník. A potom hovorí, pozrite sa na figovník, keď už púči. A vidíte to, tak sami od seba viete, že je blízko leto. Tak aj vy, keď uvidíte, že sa toto všetko deje, vedzte, že je blízko kráľovstvo Božie. Nielen, že kráľovstvo Božie príde na zem, ale my predtým ešte pôjdeme domov. A to všetko, čo nám hovorí ako hodinky na stene, je figovník. A figovník je Izrael. Pozrite sa na dnešný Izrael. Okolo Izraela je sama paseka. Nikto z nás by nechcel bývať v susedných štátoch Izraela. Ale v Izraeli rozvoniava figovník Izrael. Celý je červený, púšťa listie. Priemerná výplata jedného Žida je dnes taká, že to sa ani s našimi nedá porovnať. Je tak požehnaný vo všetkých veciach. Izrael. Kto príde do zeme Izraela dnes, vidí kvitnúci figovník. Je celý červený. Púšťa vonu. Každý, kto len trochu rozumie šlachetným veciam, spravodlivosti a dobrote, tak vidí, že to tam je. Prečo? Lebo rozvoniava figovník. A viete, čo je zvláštne? A toto je sila. Odkedy prišiel Vespasian a Titus, a zrovnali Jeruzalém aj chrám zo zemou. A pozabíjali 1 100 000 Židov tedy. Tak sa naplnilo prorocké slovo, ktoré povedal Pán Ježíš, ako podobenstvo Židom, že Boh vystrojil svadbu. Ale tí pozvaní, tých pozývačov pozabíjali. A tak sa rozneval domáci pán, išiel a to mesto im podpálil. Zahladil tých ľudí. Viete, koľko rokov prešlo od vtedy, než prišla konferencia v Bazileji, ktorú založil Theodor Herzl v roku 1897. Ja ešte k tomu pridám za peniaze svojej ženy, lebo bol chudobný ako kostol na myš. To bol francúzsky žid, originál žid, ale Francúz, písal noviny a bol nadšený pre zem svojich otcov. Tak presvedčil manželku, aby dala peniaze na jeho konferenciu a to bola prvá konferencia o Alii, o sťahovaní Židov do zeme ich otcov. Ale medzi tým, než boli vyhnaní, o čom hovorili všetci židovskí proroci, že budú vyhnaní. Viete čo, nedá mi, aby som neprečítal jedno prorocké slovo. Lebo toto prorocké slovo, to je niečo tak silné, niečo tak silné. Hospodin ťa rozpíli medzi všetky národy. Od jedného konca zeme až po druhý koniec zeme. A tam budeš slúžiť iným bohom, ktorých si nepoznal ani ty, ani tvoji otcovia. Budeš slúžiť drevu a kamenu. A medzi tými národami nebudeš mať oddych, ani tvoja noha nebude mať miesto, kde by si odpočinula. A tam ti dá Hospodin ľakavé srdce, umdlenosť oči a truchlivé hynutie duše. A tvoj život ti bude visieť na nitke pred tebou a budeš sa strachovať vo dne i v noci. A nikde nebudeš istý svojho života. Ráno povieš, keby len už bol večer. A večer povieš, keby len už bolo ráno, pre strach svojho srdca, ktorým sa budeš strachovať a preto, čo budú vidieť tvoje oči a na čo sa budeš musieť dívať. Viete si predstaviť, že toto bol program Židov? Každý deň 1875 rokov.
toto zažívali. Ráno sa zobudzali s tým, aby už bol večer, a večer, keby už bolo ráno. Viete prečo? Aby ich nikto neprepadol. Aby ich nikto nezaujal pogromami. Aby nešli do plynu. Proste toto bolo na dennom poriadku židovského národa. Až prešlo 1875 rokov a deklaráciou OSN vzniká v Tel Avive. Čítal to David Ben Gurion. Dokonca pred obrazom Teodora Herzla. Deklaráciu vzniku štátu Izrael. Viete prečo? Lebo Boh na začiatku hovorí to, čo bude na koniec. Preto to čítal, lebo sa musia naplniť písma. A skôr pominie nebo a zem, než by sa jeden dlžen, jedna bodka nenaplnil s písem, čo povedali proroci Boha nebies. A v tom čase a v tých dňoch, keď navrátim zajatých Judu a Izraela. A tam nám Pán hovorí otvorene, keď toto uvidíte, keď uvidíte figovník, v tejto súvislosti vidíme ešte jednu vec dneska. A to je Boží tlak z nebies. Ja to neviem inak nazvať, ale na Facebooku čítam veľa ľudí, ktorí milujú Izrael, ako pláču nad ľuďmi, ktorí sú v Európe, v Nemecku, nad Židmi a v Amerike, neviem kde, všade na celom svete, dnes prenasledovaný novodobým antisemitizmom. A úplne ešte Merkelová sa včera k tomu vyjadrovala. A štátnici sa vyjadrujú, sú úplne šokovaní, kde sa dnes berie nový antisemitizmus. A spomínajú na časy Hitlera. A viete čo? Teraz vám prečítam Zachariáša 7. kapitolu. 2. kapitolu 7. verš. Hej, Sion! Utekaj a tak sa zachráň. Ty, ktorý bývaš u dcery Babylonu. Lebo takto hovorí Hospodin zástupov. Po slave ma poslal k národom, ktoré vás olupovali, lebo ten, kto sa vás dotýka, dotýka sa zranice jeho oka. To bolo vždycky tak. Keď oni trpeli, Boh trpel. Boh povedal, v ich súžení som ja mal súžení. Ja by som si nikdy nedovolil vysloviť myšlienku, že Boh trpel. Alebo že by Boh mal súžení. Ale on to povedal sám o sebe. V ich súžení bolo moje súžení. A tak je to do dnešného dňa. Ale viete, prečo je ten nový antisemitizmus? A ja keď som videl na Facebooku tie články o tom novodobom prenasledovaní Izraela, ja som tam dal srdiečko. A moja dcerka mi hneď volala na mobil. Otcino, okamžite odstrel to srdiečko. A ja hovorím, ako, veď to je pecka, to je paráda. Ale tomu nikto nerozumie, iba ty. Viete, prečo je ten antisemitizmus? Lebo Boh chce mať všetkých svojich miláčikov v zemi ich otcov. Preto sa tisícky židovských rodín v Álii sťahujú do zeme Izraela, lebo je to Boží plán. A on nemá plán B, má iba plán A. A viete, čo je ešte zaujímavé na tom všetkom? Že v roku 14. júla 2015 svetové mocnosti urobili zmluvu s Teheránom a obnovili ich jadrový program. A vtedy Benjamin Netanyahu zvolal tlačovú konferenciu na druhý deň v Jeruzaleme a prečítal Izaiáša 60. kapitolu. Povstaň a svieť Jeruzaleme, lebo prišlo tvoje svetlo a sláva Hospodinu a vzýšla nad tebou. To je to kľúčové. Prečo Boh chce, aby všetci Židia v Amerike, v Nemecku, vo Fínsku, v Kazachstáne, v Juhoafrickej republike sa zobrali posledné peniaze, čo majú a nasťahovali sa do zeme svojich otcov. To je ten kľúčový verš, čo teraz prečítam. Lebo hra a týka sa cirkvi a týka sa proroctva pre Izrael.
týka sa proroctva pre cirkev na jednej strane a pre Izrael. Lebo hľa, tma pokrie zem a mrakáva národy, ale na tebou vzíde Hospodin ako slnko rána a jeho sláva sa bude vidieť na tebou. Aby sa toto muselo stať, že tma pokrie svet, tak musí svetlo ísť domov. Jak môže v tejto miestnosti nastať tma? Môže niekto prísť a zapnúť tmu? Kto má doma zapínače tmy? Kedy nastane tma na tejto zemi? Viete kedy? Keď Boh na tejto zemi, na tomto svete vypne svetlo. Lebo cirkev je svetlom sveta a solou zemi. A keď sa Pán Ježiš na príkaz svojho Otca dotkne oblak, tak vypne na tejto zemi svetlo tým, že cirkev vychváti do oblak a potom do Otcových príbytkov. A každý, kto vykladá o Pánovom príchode a toto nevie, že tma nemôže naplniť tento svet, nemôže naplniť Daniel 7. kapitola 23. verš o rozdrvení tohto sveta, nemôže jednoducho Antikrist ovládnuť tento svet, tým Boh na tejto zemi mu neustúpi. Tým svetlo neustúpi tme. A viete, kedy sa to stane? Stane sa to vtedy, keď budeme vychvátení do obla. A vtedy sa stane ešte niečo veľmi významné. Naplní sa Izajáš 61. kapitola 1-2. Toto som čítal z Izajáša 61.2. 60. kapitola 1-2. Ale toto, čo teraz poviem, je Izajáš 61.1-2. A tam je napísané, Hospodin ma poslal, aby som vyhlásil rok Pánov príjemný, milosť nášho Boha, a deň jeho pomsty. A to sa nemôže stať, kým to, ten predel, rok milosti od dňa Božej pomsty, kým nepríde tá deliaca čiara. Lebo keď Pán Ježiš prišiel do svojho mestečka, kde bol odchovaný, do Nazareta, tak mu bola podaná kniha proroka Izajaša. On ju vzal a čítal z tohto miesta Izaja 61.1.2, aj keď vtedy neboli kapitoly a verše. A čítal presne a vyhlásil, a poslal ma vyhlásiť rok milosti Božej. A potom viete, čo robil? Nedočítal ďalej. Vrátil knihu sluhovi a povedal, teraz sa toto slovo naplnilo vo vašich očiach. Ale keď príde na obláky, viete, čo ho robí? Keď vezme svetlo domov, to je zvláštne, že ja o tých veciach neviem hovoriť, ak Derek Prince kľudne listovať a úplne potichučky o nich hovoriť. Ja som tak nadšený pre to. Ja úplne žijem tými vecami. Na tých oblákoch, keď už budeme zhromažení okolo neho podľa 2. Tesaloničanom, 2. kapitoly, tak vtedy vyhlási deň pomsty nášho Boha. A na túto zem príde tma, aká ešte nikdy nebola na tejto zemi. Nikdy predtým, ani potom, nebolo také súženie, aké bude na tomto svete potom, čo cirkev pôjde domov. A ja sa až chvejem, keď hovorím tie veci, lebo som ako keby posol zlých správ. Ale ten hlavný zmysel toho všetkého je, pretože v milosti roka, v tej obrovskej milosti, kedy bolo možné mať odpustené všetky hriechy, len si žiadať u Boha tú milosť a každý by ju dostal, tak ľudia sa smiali, nehľadali Boha, nechceli o ňom počúvať. Boh ich nezaujímal. Ako vo dňoch Noácha jedli, pili, kupovali, predávali. A Boh a večnosť ich nezaujímal. Tak viete, čo urobil Boh? Rozhodol sa zobrať zelenú lúku a nechať vypálené stromy. Lebo na tej zelenej lúke a na tých zelených stromoch ľudia nevedeli pochopiť, že majú hľadať večnosť a nie tie zelené stromy. Ale keď Boh spáli tú zelenú lúku a tie zelené stromy, keď vypáli tento svet, keď pošle brutálnu tmu na celý svet, tak ľudia budú mať srdce pre večnosť. Budú hľadať Boha. Budú hľadať zmysel svojho života.
a budú vedieť, že zmysel ich života nie je v tom, že budú sledovať televízne seriály od rána do rána. Ale že zmysel života je v tom, aby hľadali živého Boha. Toho jediného skutočného Boha pravdy. Takže vidíme aj v tom, že keď Pán Ježiš vyhlasí deň pomsty nášho Boha, tak preto, aby ľuďom zobral tento život, aby boli zachránení pre večnosť. Lebo čo bude mať z toho človek, keď stratí večnosť a prežije tento život ako najväčší boháč? Čo bude mať z toho? Keby získal aj celý svet a svoju dušu by na večnosť utratil. A preto sa stane to, čo sa stalo s Noachovým svetom v potope. Ja stále verím tomu, že Boh urobil zmluvu s Noachom s 8 ľuďmi. Viete prečo? Lebo mal plán pre zvyšok sveta. Všimnite si, že Boh nepovedal Noachovi: otvor miestenkovú pokladňu a predávaj listky do korálu. Alebo rozdávaj ich zadarmo. Kto chce listky? Viete čo, tam nebola miestenková pokladnica. Noé ani jedinému človeku nepovedal pod do korálu. A viete prečo? Nie, že by som to počul alebo nepočul. Ale videl som tú zmluvu, ktorú urobil Boh s Noachom. A tam bolo napísané v tej zmluve: postav koráb pre seba, svoju manželku, svojich troch synov a pre ich ženy. A tých do korábu vezmeš. Bodka. Nikto viac. Viete čo, keď kážem o tých veciach, som o nich presvedčený. A moja dcerka mi hovorí: otcinko, povedz aspoň tú vetu, že to ty si o tom presvedčený, že nikomu to nepodsúvaš, že nikoho do toho nenutíš, aby tomu tak veril. Viete čo, ale keď Boh povedal, kto do toho korábu vojde, prvý, ktorý to rešpektoval, bol Noé. A Noé do toho korábu vošiel. Jeho žena a ďalších 6 ľudí. Pre nikoho nebol ten koráb, iba pre Noachovu rodinu. Ale čo potom ten zvyšok sveta? Viete čo, ja verím tomu, že potopa prišla preto, aby Boh pre večnosť zachránil duše tých, nie tela. Lebo všetky tela zomreli v potope. Zatopili sa za 40 dní, bolo po každom človeku. Niektorí odhadujú, že v tej dobe žilo okolo 10 miliard ľudí. Ja som sa to pokúšal vypočítať na ruskej kalkulačke. Tá s tými kružkami. Nebudete tomu veriť, nevyšlo nejakých 12 miliard ľudí. Ale sú borci, ktorí hovoria, že ich mohlo byť aj 20 miliard ľudí. Tak potom čo s tým zvyškom sveta? Tam už nebol nikto, kto by nebol ochotný ísť do korábu. Ten plán Boží s tým svetom bol, viete aký? Že keď zmiešajú svoje slzy v pokáni s vodami potopu, budú žiť na veky. A vidíme, že kus tohto tajomstva, tejto pravdy zjavuje Peter apoštol vo svojich epištolách, keď o tom píše. Že Pán k tomu pokoleniu v ríši mŕtvych prišiel a im kázal. A ja vidím, že jediný dôvod, prečo im kázal, je to, čo hovorí Izajáš. Krajina Galilé a tí, ktorí žijú v ríši mŕtvych, uvidia veľké svetlo. Prečo uvidia veľké svetlo? Lebo predtým Boh videl ich slzy zmiešané s vodami potopy. A preto Pán Ježiš išiel do tej ríši mŕtvych, aby im to potvrdil. To, keď plakali pred Bohom a vedeli, že je všetkému koniec. Preto vidíme, že dnes, keď kážeme evanjelium, je síce pravda, že nás nikto nepočúva mnohokrát. Ja si pamätám aj s Pavlom, aj s Mirkom, že keď prišlo prebudenie do Československa, tak po stovkách ľudia uverili. Stovky ľudí, ja som mal 5 rokov čas, obdobie, kedy ma nikdy nepočúval na ulici každý týždeň menej ako 100 ľudí. A dneska, keď sa postavíte, vás nikto nepočúva. Smejú sa. Ja si pamätám, že som bol pred 2 rokmi v Brne tak, že som mal gitaru, bluetooth, mikrofón, kázal som a spieval som a hral a kázal v kuse 4 hodiny. Nepristavil sa jeden jediný človek. Viete prečo?
lebo dnes kážeme za vychvátenie. Tí ľudia, čo dnes chcú alebo nechcú počúvať, tak keď príde vychvátenie, budú omdlievať mládenci a panny od túžby počuť ešte raz tých bláznov, ktorí im kázali Božie slovo, ktorí tam chodili s gitarami a nikto ich nepočúval. Budú omdlievať od túžby nájsť ten traktát, čo hodili do koša, aby si tam mohli tie tajomstvá prečítať. Viete prečo? Lebo to hovorí prorok Amos 8. kapitola. A to, čo je napísané, sa musí stať. Ja som ešte nevidel, neviem, či ty si Mirku videl, že by niekto prišiel do zhromaženia v Chrudimi, potom čo ho tam donesú bratia a sestry, lebo omdlel na ceste v aute od túžby počuť nedeľnú kázeň. A ja som ani takú knihu nečítal, že by omdlela. No je fakt, jak badám, tak badám. Ale viete čo, to bude štandard po vychvátení. Viete prečo? Lebo táto kniha bude spálená na hranici. Za túto knihu bude poprava. A každý, kto bude svedčiť o Pánu Ježišovi, že vzal cirkev a bude hovoriť, že miluje toto slovo, tak je napísané o tom, že za svoje svedectvo o Ježišovi bude popravený. A každý, kto mal svedectvo Ježišovo a miloval Božie slovo, bol zabitý. To, čo urobí deliacu čiaru medzi rokom milosti a dňom pomsty nášho Boha, je vychvátenie. Pán Ježiš povedal, poslal ma vyhlásiť rok milosti a jedného dňa povie a vyhlásiť deň pomsty nášho Boha preto, lebo Boh na začiatku oznamuje to, čo bude na koniec. Toto je slovo, ktoré sa ešte len naplní, lebo sa naplnilo z polovice. A takisto slovo, ktoré citoval Benjamin Netanyahu, Izajáš 61:2 sa naplní, lebo je to napísané. A pamätáte sa na toho najvyššieho kňaza, ktorý v časoch, keď Pán Ježiš stal pred najvyššou radou, že ten najvyšší kňaz roztrhol svoje rucho a povedal, kričal na Saduceov a Farizeov a povedal im, vy ničomu nerozumiete. Je užitočné, aby zahynul jeden človek za národ, než aby zahynul celý národ. A písmo tam ďalej hovorí, a sú s najvyšším kňazom v tej dobe za prorokov. A takisto si Boh povolal Benjamina Netanyahua, aby súd s najvyšším štatutárom Nového Izraela zaprorokoval to, čo príde pre cirkev a čo príde pre svet. Pre cirkev príde to, že bude vychvátená do nebies, lebo tma naplní svet, to znamená, my musíme byť doma, ale v zápäti, keď plnosť pohanov príde do nebies, v zápäti sláva Hospodinova zostupí na Izrael. Ale nebude to hneď. Ja si pamätám, že v roku 2017 som na jednej konferencii hovoril, to bude za minútu po našom vychvátení. Prinajmenšom za 3 dni. Ale potom, jak som skúmal písma a tak ďalej, tak som zrazu zistil, že naše vychvátenie domov, to nie je iba jedna podmienka viery v Pána Ježiša ohľadom židovského národa. To je ultra podmienka, to je veľmi vážna podmienka. Ale oni musia naplniť ešte jednu podmienku. A tá podmienka je zjavená v evaneliách a hovoril o nej sám Pán Ježiš až dvakrát. Raz v starom zákone a raz v novom zákone. V starom zákone hovoril to u proroka Ozeáša, koniec 5. kapitoly, teda 15. verš, 5.15 a začiatok 6. kapitoly, 1 až 3. A tam hovorí o tom, že on sa vráti k otcovi, vráti sa na svoje miesto a nepríde na zem dovtedy, dokiaľ Židia neulutujú, čo mi vykonali, čo mi urobili. A potom v novom zákone o tej podmienke hovorí o tom, že Jeruzalem, Jeruzalem, tí, ktorí vraždíš prorokov, ktorí kedy boli
poslaný k tebe, už ma nikdy viac neuvidíte. Zanecháva sa vám váš dom pustý. Už ma nikdy viac neuvidíte, dokiaľ nepríde jeden deň, keby niečo poviete. A už myslím, aj vy to viete z pamäti. Barucha ba, šem Adonai. Židia musia povedať skôr, než Pán príde na Olivetskú horu. Viete prečo? Lebo oni to musia povedať prv, než ho uvidia. Už ma nikdy viac neuvidíte, dokiaľ najprv nepoviete. A keď vchádzal Pán Ježiš do Jeruzalema na osľati, oni ho videli a kričali Barucha ba, šem Adonai. Ale o tom nehovoril Pán Ježiš. Keď to poviete a budete ma vidieť. On to povedal, už ma nikdy viac neuvidíte, dokiaľ nepríde deň, keď poviete požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. A viete čo, aby sa toto muselo stať, tak nestačí len to, že my pôjdeme domov. Nestačí len to, že tma pokrie svet a mrákava národy. Oni, Židia, musia zažiť ešte jednu vec. A viete čo, keď vidím, čo sa dnes deje v židovskom národe, v Jeruzaleme, jak tisíce, 10 000 Židov pláču pri mure Nárku a kričia, aby prišiel ich Mesiáš. A dokonca teraz majú obdobie bezvládia, kedy nevedia voľbami získať nového premiéra. A majú rôzne proroctvá, v písme je nespočetné množstvo proroctiev o tom, že práve teraz príde Mesiáš. Viete, čo je najväčšia tragédia zatiaľ? Že kým sme tu my, kým je tu cirkev, oni majú rúško na tvári. A keď pôjdeme domov, Boh to rúško na tvári sa zaviazal dať preč. Ale ešte ho nedá preč, lebo oni si musia prejsť ešte jedným proroctvom, ktoré povedal osobne Pán Ježiš. A je napísané v Evanjeliu Jana 5. kapitole 43. verši. A tam je napísané, ja som prišiel v mene svojho otca a neprijali ste. Keby prišiel niekto iný vo vlastnom mene, toho príjmete. A povedal, toho príjmete. Viete čo? Ten chrám, ktorý postavia, v tom chráme príjmu falošného Mesiáša. Potom bude zburaný. Lebo keď Pán Ježiš príde na Olivetskú horu a ustanoví milénium, postaví nový chrám, čistý svet. Ale tento chrám, čo mnohí kresťania robia zbierky po celom svete, mne to povedal jeden rabín, 80-ročný rabín, to nie je chrám Pána Ježiša. To nie je chrám Páne, čo ho postaví. Lebo to je mesiánsky Žid a on miluje Pána Ježiša na základe Izaiáš 53. Ale povedal, to je chrám pre Antikrista. A viete, ako sa to stane? Stane sa to tak, jak to hovoril Pavel v 2. Tesaloničanom, v 2. kapitole. On zjednotí celý svet voči Izraelu. On nakloní srdce celého sveta voči Izraelu. Židia ho na základe nejakej zmluvy príjmu, vovedú do chrámu, on sa tam posadí a vyhlási za Boha. Viete prečo? Lebo Boh na začiatku oznamuje to, čo bude nakoniec. A osobne to povedal Pán Ježiš. Toho príjmete. Preto ich Pán Ježiš varoval. Keď budete počuť na púšti, v tajných chyžiach, že je Kristus, neverte. Lebo ja prídem z neba. Neprídem zo zeme ako človek. Prídem z nebies tak, že ma uvidí každé oko aj tí, ktorí ma prevodli. A toto je sila. Toto je sila, keď vidíme, ako Pán Ježiš toto všetko predpovedal. Teraz si predstavte, Židia príjmu falošného Mesiáša, ktorý bude exkluzívny v moci, oklame ich, bude robiť divy aj zázraky, keby bolo možné, aby oklamal aj vyvolených. A potom, čo oni ho príjmu a on sa vyhlási za Boha, vtedy Boh úplne exkluzívne v tom čase, v tom najexkluzívnejšom čase, kedy sa naplňa písma prorokov, dá z ich tváre rúšku dole. A oni, keď toto uvidia, viete, čo robia? Vieženú Antikrista.
A viete, čo robí zhrzený antikrist? Viete čo? Antikristovi a diablovi nejde o to, aby zabíjal nejakých ľudí. Aby zmasakroval celý svet. Aj keď on je klamár a vrah od počiatku, toto nie je jeho priorita. Diablova priorita je uctievanie. Aby ho uctili. Aby sa pred ním poklonili. Tí ľudia, čo nepríjmu znamenie šelmy na ruku a na čelo, nie kvôli tým čipom budú zabití. Ale viete prečo? Lebo sa nepoklonili antikristovi, je napísané. Diablovi ide o jednu jedinú vec, aby si ho uctil. Aby si ho dal vo svojom srdci pred Krista, pred Boha. Aby si ho uctieval tým, že nebudeš poslúchať Boha. A keď sa posadí do chrámu, jemu sa jedná o úctu, o nič iné. A teraz si predstavte zhrzená úcta antikrista. Keď Boh dá tu to rúško dole z očí Židov a oni budú plakať nad tým, že toho, koho zavrhli pred 2000 rokmi, je ich skutočný Mesiáš, ktorý príde z nebies. Ktorý vtedy, keď išiel na oslovy do Jeruzalema a oni ho nepoznali. Tak viete, čo robí zhrzený antikrist? Zhromaždí armády celého sveta. Židia nebudú mať ani toľko nábojov, koľko bude vojakov zhromaždených proti ním. A o tom hovoria všetci proroci. A stane sa toho dňa, že budem hľadať zahľadiť všetky tie národy, ktoré prídu na Jeruzalém a vylejem na dom Dávidov a na obyvateľa Jeruzalema ducha milosti a pokorných prozieb a obrátia svoj zreteľ ku mne, ku tomu, ktorého prebudli a budú nariekať nad ním, ako niekto narieka nad svojim jediným. A potom to spojil, toho dňa bude veľký nárek v Jeruzaleme, ako bol nárek Hadadrimóna v údolí, v doline Megidona. Údolí Megidona zomrel najbohabojnejší král Izraela a Judska, Židov, Joziáš. Nikdy predtým ani nebol taký král, ktorý by tak miloval Boha celou silou, celou dušou a celou mysľou. A toto Židia zažijú ešte raz, keď pochopia, že ten, kto za nich bojoval najväčší boj v histórii ľudstva na kríži Golgoty, keď premohol celý svet kvôli ním, že oni sa mu vtedy posmievali a spáchali na ňom takú krivdu, ako nikdy nikto na ničom. A budú plakať, ako plakali Židia v údolí Megidona nad obrovskou strátou a budú kričať Barucha Bašem Adonai celým srdcom. A vtedy nastane obrovská vojna antikrista voči Izraelu. Ženy budú sprznené. Polovica Jeruzalema zomrie v tej vojne. Všetky národy potiahnú proti ním. Ale Boh skráti pre svojich vyvolených, pre ľud Izraela tieto dni. A príde na Oliveckú horu a Zachariáš to popisuje detailne, že vojaci tých armád, ktoré pôjdu vtedy proti Židom, keď Boh zostúpi, tak prv než oni padnú na zem, ich mŕtve tela, sa ich oči a ich jazyk rozplynie v ich hlavách. To som nelistoval, len som z pamäti povedal to, čo Zachariáš 12. kapitola hovorí. A tak ako proroci tieto veci hovoria, ja teraz to narýchlo nenalistujem, ale poviem to z pamäti, napríklad Ezechiel. Viete, ako to hovoria proroci? Dívajú sa na kráľa zo severu, z najďalších končín a hovoria, wow, či si to nie ty, o ktorom hovorili všetci moji proroci? Už ideš. O tom dni hovorili všetci moji proroci, vitaj, už prichádzaš na ľud pokoja. Na toho, ktorý býva bez ohradených miest bezpečí. Toto všetko sa stane preto, že bude odmietnutý antikrist a pláč Izraela ako v údolí Megidon. Dovtedy si musia prejsť tým všetkým až do konca, aby sa naplnili písma Boha, ktorý na začiatku hovorí to, čo bude na koniec. A cirkev to nezažije. Cirkev, predpokladám, že to nebudeme vidieť ani z neba. Nehovorím, že to je veľká diaľka,
ale budeme na svatbě v nebi. Budeme na svatbě v nebi. V čase, keď tieto veci sa budú diať na planete Zem, my budeme na mieste, ktoré bolo pred stvorením života. Budeme vidieť slavu baránka, ktorú mal syn otca prv, ako bol svet. Viete prečo? Lebo sme milovali jeho príchod. A to je tá koruna spravodlivosti. Viete, čo povedal, a tým skončím. Pán Ježiš o Duchu Svetom. Čo urobí Duch Svätý, keď príde? Bude usvedčovať svet o hriechu, o súde a o spravodlivosti. O hriechu, pretože neveria vo mne. O súde, pretože knieža tohto sveta, Boh tohto sveta je odsúdený. A s ním aj tento svet. A o spravodlivosti preto, že ja odchádzam domov ku svojmu Otcovi. A keď to bolo o Duchu Svetom a o spravodlivosti ním svedčené pri Pánovi Ježišovi, tak to bude svedčené aj pri nás. O spravodlivosti, že jeho cirkev ide domov. Tá cirkev, ktorá sa už nevie dočkať jeho slávy, jeho dobroty. Lebo nad všetky zákony nebies, týmto skončím, nad všetky zákony nebies, viete, čo platí? Že Boh, ak mu veríš, ak po ňom túžiš, ťa nikdy nevyženie, neodmienie, nezavrne. Môže celý svet chodiť po tvojom chrbte. Môže každý, kto len vie, si kopnúť do teba, že si kopne. Môže ťa ohovárať celý svet za tvoje hriechy. Ale Boh ich hodí do mora zabudnutia. Viete prečo? Pre svojho milovaného syna. Lebo vylial svoju krv pre teba a pre mňa. Ja vždycky, keď spomeniem Pána Ježiša, ja vždycky ešte by som len chcel začať o ňom hovoriť. A keby sa mali všetky knihy sveta popísať o tom, kto je Pán Ježiš, tak by tento svet neobsiehol knih o jeho dobrote a o jeho sláve. Najväčšia tragédia ľudí je to, že nepremýšľajú o tom, kto je Pán Ježiš. Kto je ten, skrze ktorého Boh stvoril večnosť, nebesia, zem, všetky pramene vod, každú bytosť, anielov, podzemských bytostí, každého človeka. Pane Ježišu, nech je pochválne Tvoje meno. Nech je Ti vzdávaná po všetky veky sláva a chvála a ďaka. Pane, my Ťa milujeme. Milujeme Ťa celým srdcom. A nanovo Ti vydávame svoje srdce, aby sme čakali Tvoj príchod. Aby sme čakali, kedy prídeš pre nás a vezmeš nás doma. Nech je pochválne Tvoje meno. Amen. Amen.